Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me a Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ty máš Hyundai. Hyundai! Hovorí sa Hyundai. Tak ináč, no? Hyundai! Som teraz sa vedel... Nejaký... Renault Mežan. To je Porsche. Renault Mežan je doslova najženskejšie auto, aké si viem predstaviť. Hej, a máte k tomu aj tampony. To je normálne. Petra, aké máš, ale... Tamponom otvoríš. Normálne, že to má namiesto kľúčika, musíš vsunúť obečko. A stlačíš a... Tak ten s tým aplikátorom, vieš. Hej, presne, vieš, ak dávajú ľudia, že proti snehu alebo proti slnku sa dávajú také tie onako folie, tak presne takú veľkú vložku nacapíš na hlavu. Hej. Ideľka až do dverí zavrieš, aby ti ho neodfúklo. Úplne praktické. Nový Renault Mežan. Vieme, čo ženy potrebujú. Dá sa s ním surfovať, skakať s padákom. Ešte ti tak aj hovorí, že celý čas, že nemá ani rádio, tam nemáš nič, iba tak máš tam, že si silná, samostatná žena. Áno, pojď, nepotrebuješ ho. Nepotrebuješ ho. Aj, vieš, aj tie ikonky má také, vieš, že normálny pasať tie zasvieti, že proste, motor, olej, a toto iba, že problém. A ty že aký? Nejdem, nepoviem. A potom, keď si uvedomíš, že to vidíš, tak zhasne. Aby si bol, že počkaj, že máme problém, hej, či nemáme ideme, problém. Hej, alebo čo sa robí. Občas ti to iba tak hodí, že si hovoríš, a nič sa nemôže stať dneska, je fakt, že všetko v poriadku, zrazu. Už to nikdy nepoviem, túto vetu na hlas. To je bolo hrozné auto proste. Že pôjdem doleva, ale nie preto, že ty si mi povedal. Nie, že mám volant a niečo. A vlastne tampon strkáš na volante, keď máš ten znak Renaultu, vieš, tak tam musíš ten tampon. Ježiš, Maria. Musím chalani... Ťa zabije, keď ti vystrelí herbe. Musím chalani povedať, že včera v backstage som sa oblial tým čiernym voskom z tých čiernych sviečok. To nejde dole vôbec. Ja strašne dobrá bola tá torta. Ja som si nedal. Vôbec nie, ja som si dal, lebo, ale ona bola, že je celá bola akože potiahnutá takouto čokoládovou takou penou. Taká Oreo. Lebo takým tým, vieš, akože takým tým, no, čo dáváš. Ono sa to volá nejak. Franky, ty si pozeral... Ganoš? Is this a cake? Garnáš. Lord Garnáš, či jak sa volal. Nie, to je bol Ganeša. To sú rozdiel, tu len a dáš preč. Garnáš. No, a, ale dnu to bolo také, že jahodové, malinové a s takým fajným krémom. Ako vyzeralo fakt dosť dobre. A nezjedlo sa, že nič. Dokonca aj... Nič. Zjedlo sa, že 0,2% tej torty. Ja som s to mal odfotiť, že aký je úspešný cake. Aj Sonia Millerová si dala dokonca, takže naozaj... To bola strašná sranda, bola ako Sonia Millerová počas toho, že keď tam prišla, že a vy to takto chodíte a takto. Ona a že, no, vôbec Veronika, nevedela, že o čo je. Nevedela, ale... Tak počkaj, ale povedzme aj divákom, že boli no, dobre, tak počkaj. A raz, dva, tri. Čaute, vitajte. Na silvestrovskej party. Špeciál trendy, edícia, ako každý rok máme tu, daj like, follow, máme. Dneska nemám teplotu, ani Damian je v nemocnici. Takže... Ináč, hej, vlastne, my sme mali úplne fuck upy posledné roky. Ty si mal teplotu, mal bol si chorý, teplotu, kamo, potom predtým si stal z mŕtvych, niekedy bol ešte potom, že počas natáčania si Damian zlomil nohu. To bolo minulý rok všetko. To všetko bolo minulý rok. Hey. Na šťastlý vec trendy. One of the, hell of the lucky guy. Vítajte, tradične ako vždy máme v silvestrovskú lomeno novoročnú epizódu, čo znamená, že polka z vás to bude pozerať približne večer, popri tom ako pijete a zabávate sa. Dáme odpočet, Frank? Dáme odpočet? Štandardne to odrobíme tak, aby na polnosť to vyšlo. Nie? Štandardne to urobíme tak, my nie. Frank to urobí tak, aby to vyšlo presne na polnosť, že si všetci spolu štrngneme. Ale a druhá polka... Sme jak... Reklamy, vieš? Tuto hru sa vieme hrať dlho, chlapci. Nemôže zapnúť monetizáciu, lebo podľa mňa, keď niekomu zapne reklamy počas toho... Hej, to dáme. Nebýva pri premiére, nebýva monetizácia. Nemusíš na mňa kričať hneď, Frank, ale dobre, ďakujem. No a druhá polka z vás to pravdepodobne vždy podľa toho, ako nám píšete a toto pozerá ráno,
Už na nový rok. Ráno až po obede. Takže áno, čiže pre všetkých vás. Čiže musíte zase opočítavať. Všetko najlepšie, šťastný nový pomerne na začiatku. Chcem vám povedať, že zajtra je štátny sviatok, takže si nič nekúpite, ešte by som utekal do nejakého obchodu. Tak vidíš, praktický muž. Tábo je praktický muž. Tak, lebo to si uvedomíš v Mlynskej doline, takto keď sa zobudíš na Silvestra, že všetko je zavreté, iba solečko je otvorené. Kámo, žereš ten kebab z toho solečka. To sú tie naše povestné pute z Jukovu do čínskej reštaurácie. Lebo oni sú jediní otvorení. My reálne máme... Panda na tá najstaršia Panda. Ježiš, tam som chodil, si pamätám. Na... Panda na obchodnej. Na obchodnej, áno. To je reálne, tam vojdeš prvého na obed, nemáš miesto. Ale... Všetko len sám ja človek. Som, ja sám som... už po rozvode. Sami... Ja som tam kedysi, ja som tam takto bol, že presne, že plné bolo okolo obeda a ja som bol stôl, že jeden sedím, oproti mne bol na stolička, bolo plné a prišiel taký pán, že môžem si tu sadnúť a ja, že nie. A vieš, toto bol Majster N. Aj tak, to by som sa možno jabal. Nie, to by bolo double, Ježiš Maria, sadujte si na miesto mňa. Nie, ale on by ti robil zo stroky slžaby slíza pičovým. Čo deti moje, ty decko moje sprostine. Áno, že prečo nepláva? Tuto, aha, jarná rolka v ostrokyslej. Na jednej strane by som od neho očakával, že je tu ostrokyslu a ide, že toto je zaujímavá chemická reakcia. Toto je, že to je rýžový škrob, ktorý urobil toto a na druhej strane by som očakával, že potom ti takto pod stolom posunie papierik s tým, že nemáš nejaké deti. Rest in peace. No, môžem byť len dobré, man. A vy ste boli niekto v show Majstra N? Ako dieťa? Prečo? Ja som bol na show. Lebo to organizovali. Počkaj, Frank, čakám príbeh za týmto. Príbeh. Ale to normálne zachodilo, chodili základné školy do publika. Áno, mohla tvoja základná škola vyhrať a šiel si do publika. Áno, my sme boli. My ste, aké to bolo? Hrozné. Ja som bol ináč na show Petra Marcina. Chceš sa o tom porozprávať? Chceš sa o tom tiež porozprávať? Ne, toto ja chcem vedieť. Zatým to je super príbeh. Zatým to určite je super príbeh. Nie, podľa mňa Frank má toto je celý jeho príbeh, podľa mňa. Nie, prečo to povedz? Frank to už vytiesnil. To je celý príbeh. Ja si to už veľa nepamätám. Len si robil srandu z nás, zo všetkých. To bolo klasika. A akože normálnu srandu, alebo došiel za tebou, upichol teba, povedal, ty malý točný chuj z Martina. Nie, lebo je sranda, Braško, vieš. Normálnu srandu, takú ja slovnú. Ja som bol na Majstra N, ale tak nie, že v telke, ale to už možno mal, že ťažšiu kariéru, tak už chodil tak vystupovať, že pre školy, normálne, že prišiel do Tatranskej Lomnice a v kine mal show. Práve, že ty kšeft, vieš. No kšeft, normálne. Tak, ale ono má aj na YouTube, že Temné keci, keď vystupoval, normálne, že stand-up. Ja som s ním raz vystupoval. V Námestove, keď ešte Ptačín robil také tie... Tak lebo on je z Námestova vlastne. Tie veľké show, tak tam som vystupoval. Jak je možné, že toto bolo otvorené 24 hodín momentálne a nestratilo to jedinú bublinku? Kto lebo vie? To bolo v chladničke. Ty si to dal do chladničky? Nie, tu bolo 5 stupňov. Aha, to je pravda. Ale bublinku, vieš? Kámo, vieš, to by ti to vysvetlil Majster N. To zaujímavá reakcia. Keď je zima, nemáš nejaké deti? No, ale chceli sme onej, že bola Staré príza 10 rokov punchlineu. A toto áno. Kde sme boli vlastne. Včera sme boli vystupovať na stej repríze punchlineu. A nemoderoval to Samko Trnka, nech odpočíva v pokoji, hlavne teraz. Už som si s ním písal, že? Aj, už je hore? Dobre. Tak, ale moderovala to... Sonia Millerová. Tak, Zdenka Predná, jedna z nich. Sonia Millerová, ktorá porodila bohyňu. Som bohyňa. Čo? Jej dcera, tá Emma Müller. Tak ona vyzerá rovnako ako oni, že fakt, že sa... Ako oni? Oni. Sonia Millerová a jej dcera Emma Millerová sa veľmi podobajú. Okay. Čiže vyzerá ako oni. Oni dve som chcel povedať. Oni dve. A ona vymyslela tie trička. Hej, ona vymyslela tie trička, som bohyňa. Tak to, čo nosia baby. Fakt? No, som bohyňa. A teraz bohyňa. Je každá bohyňa, vieš. Ale ona je bohyňa, ktorá... Jak sa k tomuto stávajú kresťania iné? Čo? Dojde s týmto do kostola. Hej, no. Hej, do parlamentu ešte. Ale prosím vás, toto je rúhanie. Akože to ešte aj podľa mňa aj luteráni, vieš, že doslova aj pani farárka, keď je, tak je taká, že... Si stážať, no. Hej, teraz je každá bohyňa. Nemyslím to vzlom. Ja nemyslím vzlom, len doslova, akože ešte sú aj stránky, každá sme bohyňa. Čo znamená, že kľudne môžeš povedať takto, ako hovorím. Ale potom je to taká nuda. Teraz je už každá bohyňa. Ale potom už to vieš, bohyňa čoho? Čo? Čo on tak všetká bohyňa? Áno, keď už chceš byť bohyňa, tak si vymyslí si funkciu. Čoho bohyňa? Hej, a staraj sa do piče, len tak, že ja som bohyňa,
lásky. No tak hop, hop. Kde mám frajerku? Gabo hneď, ale... Ten posfogit. Halo. Ja to nebudem väčšie. Máš hodinu, alebo ťaháš ich tuty. Kokta mi zasúva. Ježiš, ale toto je fajn. Sedem príbehov. Toto sa mi páči. Toto sa mi veľmi páči. Najbližšie, keď bude nejaká z tých mojich kamošiek mať túto fázu, že proste bude dávať... A teraz vo štvrtok... Som bohyň, ja som toto na Instagram, tak ja doslova ďakujem vám, chalani. Moja len bude odpoveď, že čoho? Daj mi vedieť, čoho si bohyňa. Ale teraz vo štvrtok myslím, že Soňa vravela, že aj jej dcera sa chce prísť pozrieť. Áno. Tá bohyňa. A ona môžeme sa ona sleduje. No, hej, tak zistíme. Super. Ona vie. Zistíme viac. Ale akože ona, že dobrý job robí, že všetko, že neviem, či ona... Neviem, aj... ešte neviem, či robí dobrý job, lebo neviem, čoho je bohyňa. Á, okej, okay, okej, okay, to je ak pravda. Ak je bohyňa tých tričiek, well done. Alebo dáme bohyňa merču. No dáme jej tamto kladivo Thorové, že uvidíme, no okej, okay, tak Ragnarok nič ste môžete. No ne, ale uvidíme. Ne, treba napustiť proste. Bo povedz. Treba prosím. Napustiť. Bohyňu. Treba napustiť backstage vodou. Aha, okej, okay. Fú. A pokiaľ bude stať na nej a my budeme, že po kolena vo vode, tak je bohyňa. A potom by bolo fajn vlastne, kebyže nám vždy, keď pôjdeme na výstup, tak by nám mohla rozdeliť backstage, aby sme mohli... Suchou nohou. Jo, jasné. Akože, no suchou už nie. Pri tom prvom teste sa zadrbeme, že... Tak si predstav, že všetci, že na stage mokrí strašne by boli. Čo je, ale mám takú bohyňu v backstage. Máme bohyňu vzadu a sme ju skúšali. Chceli sme ju otestovať trošku. Stalo to za to. Čo je bohyňa skvirtovania? Lebo, ale nie sú to, a vieš, a není to veľmi, akože toto není, že chalanské, nepoznám veľmi chalanské stránky, ktoré sú, že každý som je boh. Tak není nejaký, no oni títo... No keby to povedal chlap, tak ho ukameňujú. Ešte aj rytmus o sebe si myslí iba, že je pán. Král. Alebo král. Král, král. Vieš, Dano, Dano čistý mal, že... Že je boh. Že je boh a pozri, kam ho to dobilo. Lej, hej, akože... Možno. Možno je správne, že my chlapi nemáme v skupine, že si boh, lebo by to bolo príliš. Bolo by to tlač. Ty vieš, majme my tieto naše skupiny. Aké? Okay. Si pracovitý. Ja mám skupinu. Si pracovitý. Každé ráno, obrazok, niekoho, jak pracuje. To je dobré. Papeža máš na záchode. Ty si členom takej skupiny, alebo si ju vytvor? Ja som admin a sú to obrázky mňa, ako robím. Okay. Kubo, keď má valné zhromaždenie, sme tu všetci? Áno, som tu. Som tu, áno. Že? Zápis musí robiť. Som aj... pracovitý? Áno, som. Dobre, ďakujem, valné zhromaždenie sa skončilo. Som si vždy predstavoval, že valné zhromaždenie bolo vždy, že na vale nejakom. Hej, však ako znie to tak proste, že valné zhromaždenie. Doslova... To má vždycky valo v Bratislave. Nie, ale že valné zhromaždenie, že doslova je, že proste, vieš, že si v hrade a máš valné zhromaždenie, tak sa všetci musíte vyjebať von na palisády a tam sa postaviť proste na ten prvý oný otraga. A pod valom už šíha nepriateľ natiahnutými lukmi, že dneska bude valné zhromaždenie. Majú isto aj tie ohnivé gule, čo som pozeral, alebo tie seriály o vikingoch a takto. Ale veď nemáš ohnivé gule, veď používaš ten oný. Kalmbol. Mám kľudné gule, no. Ja už nemôžem ani použiť tu. Máš ľadové gule. Tomu ver. Teraz som si ich dneska nedal, ale. V zime sa až tak nepotevajka. Ja som si kúpil... Ale ja mám potom ten nelepivý. Ja mám uj dva a ja si dávam ja mám tiež oba. No. Obi dve a potom... Naraz? No, neviem prečo. Lebo nevedel som, že ktoré je lepšie, tak som dal obi dve. Jedno proti poteniu, jedno proti lepeniu. Á, okej. Okay. Čo ináč, nestačí. Nanesieš vosk, rozetšieš vosk. Pri tomto rozmýšľam, že či máš mužské krémy, kámo. Mám Renault. Juj! Tento bod som na svojom tele ešte nepoznal. Ináč Sonja Millerová podľa mňa až pri konečku zistila, že vlastne na akom vystúpení. Nie, ona kámo, nevedela, ona na ne sa vyvíjala. Ona chodila za tým, že týmto vy sa neživíte. Hej, ona normálne prišla, sa nás pýtala, to robíte každý mesiac, my, áno, že ja sú silné reči, a ona, ale že tým sa nedá uživiť však, a my, že no, akože dá, že dá sa, že máte aj viacej vystúpení a takto, ono, že aha, však ja som tiež chodovala, že s Markovičom a s Andrášim, a ja, že to je iné. Nie, že Markovič kedysi, ale nechcem, že... Teda som nechcem vidieť vašom sexuálnom živote, s kým ste chodila, kde je, ale... Hej, hej, ale nie, akože, ale potom, no postupne, prvé sety, kto bol, že Šoko, po ňom bol Adami. A už potom, že... Do Adamiho sa zamilovala. Kámo, normálne zamilovala. Ona sa tam ujebala na Adamim, že na hlas. A potom v tom backstage som, že ja tiež som čosi bola ona, že ja som taká šťastná, že som medzi vami. Normálne, kámo, z toho, že neviem, kde som, že čo ste to za ľudia, alebo ak to... Áno, áno. Čo sme to za ľudia, tak... tak... Ježiš, práve mi došlo, prečo išla výťahom. Po skutoch je trauma. Nikdy, to je trauma.
A normálne bolo vidno. No, ani na cigaretku na dva ťahy s nami nebolo. Nič. A vlastne aj, že dášť. Či jak to hľad pesnička? Milovanie v dášť. Teraz v zime? No, to by asi bolo. Si predstav, že ona všade, kde dojde, že bolí ma hlava, tak každý druhý, že tlaková. No. Prečo ste oblečená? Som si bol, že už nebudem nahý. Ani pred lekárom. A bola úžasná. To musí byť strašne veľa vecí. Strašne sme mali, že live prenos toho, že človek, čo nevie, čo je to stand-up a vôbec. Takto, ako postupne sa mu to páči a ako že šťastná bola, to bolo úžasné. Fakt. A za Adamom došlo, že vy ste veľmi vtipní. To bolo výborné. Potom som išiel ja a tak som tak očakával, som išiel okolo neho, najbože. Pochráma teta! Ty si mal včera ale strašne upičovaný stand-up. Tak ku mne sa ešte Adam i takto nahol, že to stále tak nadáva. Lebo včera si mal fakt, že to ty už, ty čo dávaš, si mal včera, že krát dva ešte, akože fakt, že my na tak teba aj my komici vzadu sme pozerali, že wow, že what the fuck. Včera bolo dobre. Bol pekný večer. Dúfam, že aj štvrtok bude tak. Štvrtok príde moja mama. Á, piť. Budem ešte upičovaný. Ježiš, som musel tak dobre schovať. Ježiš, mám pre teba knihu od nej. A nemám ju tu. Dobre. No, mám ju tu. Ja mám pre vás darček, či ešte nedávame? Už boli Vianoce vlastne. Tak môžeme si dať prvé. Dajme si prvé, choď prvý. Dajme si darček, áno, dobre. Postupne. Rozdielme si to. Daj darček. Ja daj Teo darček ty, lebo to je už... A Teo sa pripravil. Jasne. Simonka to zabalila. Máš deravé tepláky, vieš, že tam ináč. A špinavé. Držte piť, hlavne. Nechce sa prezieť pyžama predtým, ako si... Nie, je ráno. Noha ma stíraš, rozsú na kolej. Hej, ráno je. Prosím ťa, Frank, tak dones tie pol decáky a to, že... Hej, dones nám ešte. A mne by si mohol kávu spraviť inač. Ale Frank... A pováš sa odísť zo záberu! Frank, náš toto aj darček pre teba, tak chcem... Tak ešte ja dostám tu. Ja by si nám kúpil akože jeden darček všetkým? A do štúdiovi. Laker, víš, ako on tak... Nie, ale prišlo mi to akože dobrý darček, ale bol drahý. Bol drahý. Je to super, ty si to kupoval, či čo? Nie, neviem, čo to je, som prekvapený. Môžem, počkaj, a má to... Prečo ti neverím? Ukáž rukami, prečo, ako hej, veľmi si prekvapený. Ty si presne ten chuj, keď je do chladničky, tak musí pískať, aby ostatní vedeli, že nežere tam. Čo? Mamo, že môžem nám to rozbaliť? Áno, rozbal nám to. Alebo jedlo, tak pískaj. Aby si z toho nejedol. To nám mama robila vždy. Že, no. Že aby bolo, že nevyžierame, vieš, jedlo, ktoré ešte sme nemali jesť, tak si musel pískať počas otvárenej chladničke. Dá sa to odrbať, vieš. Máš to dolu hlavou? A, vieš. Hej. On kúpil jeden iba darček do štúdia. Áno, jeden ale pre vás. Iba... Alebo je to praktické. Kanvicu novú. Inteligentnú. Yes. A inteligentná Frank aj pre teba, môže si tam dať aplikácie, všetko, zohrieva tam vodu, percenta, všetko tam je. Je to percenta? Výborné. Vie to pridať vode percenta? Hej. Kurde, dobrá kanvica. Kámo, ja som videl, že ona je úplne hrozná tá kanvica, to som povedal, že kúpim vám futuristickú. Tú kanvicu zjedol vodný kameň. Tam by si mal dávať kalkón, ináč pred každým čajom. Prečo nie si šťastný? Lebo to je ekvivalent, keby že kúpiš vysávač ženy, alebo žena tebe pílku, alebo hocké mačistická varianta. 50 hostí tu mávate ročne, ty kokos, a že keď im urobíte nejaký nápoj, ktorý neohrozuje život, je podľa mňa dobré. Že nedostanú zubný kameň. Ja mám rád, keď čaj trošku chrumká. Crunchy. Že aký chcete čaj? Hej, proste, máš pocit, že to je hentvený. Pravím, našu kanvicu musíš otvárať pešťou. Minule si videl, minule. Frank, že neviem ju otvoriť, ja som išiel okon. Plop. Máš tu aj boil a keep warm, akože fakt je to, a na Bluetooth, akože podľa mňa... Na Bluetooth? No. Wow, vidíš, takže... Ja si myslím, že je to dobrý dar. Hej, škoda, že si ho nevážite, vy kurvi nevďačne. Nie, úplne úžasný, to je super. Ja som čakal zaprvé, že pre každého samostatné... Zase, akože... To je... Užitočný dar do domácnosti. Ako, čo si chceš? Vieš čo, môžem ti objednať ako ty mňa hobby horsa, že vieš čo, objednal som ti kúbko Bentley, ale ešte neprišlo. Vieš, že jo, ne, to ti môže to isté. Kto nevie, tak Kubo mi raz objednal, že je hobby horsa a že nikdy neprišiel. Nikdy. Ani nedojde. Možno sa stratil. Ušiel. Hej, si predstavte. Že... A poštárka teraz tak rýchlejšie chodí po našej ulici. No, rýchlejšie mi to ide, vieš. Má roznesené na koni, vieš. 80 eur som poslal nejakej firme, aby mi neposlali naspäť. A tak to dopadá, keď kúbujeme. A vieš, ktorej? Nejakej slovenskej? Či... Bolo mňa sa už dávno premenovala. Tam bol nejaký, Frank mi to potom povedal, že to je nejaký reseller. To bol nejaký, hej. Vôbec nič. Bol to, že prvý
prvý, čo mi vybehlo, aj s obrázkom, tak som to klikol. Ešte hrdý som bol, že sám som všetko vyklikal. Jasno, sám som to urobil, zadal som kartu. A normálne, že odtedy, vlastne ja neviem, že či mi, že napríklad, že nemôžu kradnúť peniaze z tej karty. Bola to, teraz spätne si uvedomujem, bola to veľmi očividné podvodná stránka. Nejaký ském, no. František, prosím ťa, dones nám tie pol deca, keď James na skôr, ako začneš robiť Bluetooth kandicu, si kebyže ho vidíme. A lúčime sa s Frankom v tejto epizóde. On už si Neuralinkom sa spája, ty vole. Akože asi Frankovi hlavne urobila radosť tento darček, ale chcel som mať robiť všetky. A nie, aj Gabovi určite. Nie, nie, dobre. Komu? Nie, zákaz, oni majú tam, že vy nie. Čo tam tedy? Čo tam nechali tú banánovú šupku, ty kokos? Kde v kanvici? Ja aj ty, čo sme tu muchy kilovali mesiac. No. Ja stále som tak 50-50, že to bola tvoja banánová šupka. Moja? Hej. Ty si banánožrut. Bolo ich tam viac. Ty si banánožrut proste. Ale hej, okej. Ak ich bolo viac, tak to bol iný muž, lebo ty papáš iba jedno vždy. Áno, jeden banánik. Jeden banánik. Ja častokrát stretnem teda, že keď čaká na mňa pod bytom, že ideme na natáčanie, tak doslova sa pozrie z okna a tam stojí opica, tak to je banánik. Ja sa tak zmením vtedy. A kúka. Na banán mena. Kúka na ostatných predškolkov. To není dobrý look. Kto vie, prečo to mám za... Není dobrý look byť full v teplákoch, srať banán a postávať predškolkov. Dokonca Simonka ju vyberala. Dobrá kandica, ja som presne to povedal. Vidíš to? Frank teraz hovorí, že je výborná. Ešte niečo? Ďakujem. Thank you so much, sir. Thank you for... Nič, stratili sme, prišli sme o Franka. Prišli sme, doslova sme prišli o Franka. Si predstavuj, sa bude, že bude tam počítať 1, 2, 3, vieš, bude počítať 1%. To si fakt niekto niesol kanvicu, si predstavuj, že to niesol, že rúru, alebo čo ti je? Prekdela si na víne, by začal tam ono robiť. Na budúci rok, vieš, čo, chladnička nám už tak nejde. Nedočiahne kablík. Lebo máme... A to je taký krátky káblik? Počul si nejaký dopredu. Franky normálne odpojí polku štúdia. Nie, počkaj na budúci rok predĺžovačku. Hej, počkaj. Ale však, ale veď kávu mi urob v kávovári, na čo? Ja to chcem, potrebujem to zapojiť. Tak poď si to zobrať, no. Na zdravie. Hovada, jak vám zavidím. Ja dneska musím kérovať. Ty vole si predstav, že ľudia, že to je také divné, Gabo tam nepije, že čo sa deje? Ináč donesol som aj, že Fidži vodu, že aj vidíte, že sa mi darilo tento rok. Z vodovodu. Nie, je to fľaša, ktorú nosí už mesiac hej, a naplňa si vodou z vodovodu. Britku som tam, Britu, čiže filtrovanú vodu. Že ako... A to čo je za Fidži voda, či čo? To je Fidži, no to je dobrá, mne chutí než tá voda reálne. Je to voda? Áno. Všetky chutia rovnako. Ale nie je tam ani dátum spotreby, čo je dobré. Vedeli ste o tom, že bieli ľudia sú až tak postihnutí? Je tu dátum spotreby, kámo. No. To musí existuje byť. Momentálne 10. vec, ktorá sa volá, že vodný sommelier v LA a v týchto hollywoodských kruhoch. Takže tomu rozumiem, kamo v LA, že je vodu niekto testuje. Poš týchto a reálne sa robia, že ako wine tasting, že ty si zaplatíš proste $200, dojdeš do reštiky a máš tam 20 vzoriek vody. Ktorú, vody. Bez prichutí, bez ničoho, len vody. Ktorú proste, že toto je z alpského ľadovca, toto je z Fiji. Ale kámo, tie vody, ale tie vody fakt, že reálne chutia inak niektoré. Keď máš, dobre, máš tam viac minerálov, môžeš mať viac vápnika. Dobre, keď máš dobre, že vychladenú a takto, tak tam cítiš tú vodu, že jo. Na jednu som zazeral Poldná, vieš, na druhú sme sa spievali. Vieš, ako... Na druhej som hral ten, teraz sme boli v Prahe a typek, vieš, tam tiež, že pri onej, ako je Palladium, sa volá to obchodné centrum, tak tam, tam tie reštiky, čo sú, tak tam typek, že... Tak to znamená, že v Prahe málo mrzne, keď ešte vedel. Nie, mal tam kamo práve, že one, tie ohrievače okolo, že to urobené, čiže... To by som povedal, že dosť taký letný kšeft toto. Hej, no. Hej. Že máš aj zimný gig, že žonglujem s gulami snehovými. Maj aj zimnú variantu. Zim strašne veľa snehu. A aby ti to nezovrelo, keď tam máš tie ohrievače, vieš, potom zase hráš na varenom víne. Vy ste ako mali jedávali sneh? Čiže... To ináč, vidíš, ty by si vedel na varenom víne hrať. No. No. Ty by si vedel robiť a 5 euro. Naleží si ďalší. Takže hrám aj na želanie, vieš. To je trošku zle, že ľudia by mali tvoje prsty, ale zase... Ale prosím ťa, sú to vianočné trhy. Sú to vianočné trhy, ja som doslova som videl chlapa, že ja punč horúci máte.
Nie, dobrý. Počkaj, že počkajte. Tejto je alko. Ktorý, ktorý? S absintom? No to je dvojitý s rumom? A ešte ťa bude dať, že... Nech sa páči. Na zdravie. Ježiš, včera som platil v obchode chalani a prisám Bohu, že predo mnou bola proste, no neviem, jak to povedať. Veľmi, veľmi, veľmi ošarpaná osoba. Asi veľmi mala určite aj ťažký životný osud. Toto všetko chápem. A pravdepodobne to bol človek bezdomová aj všetko, ale nič z toho neospravedlňuje to, že doslova, že vyťahla si takto mince a platila nejakých, že 1,63 či koľko a doslova, že ja už na to nevidím a tak to je vykydla a typek išiel, že Však ale... A iba, že nemuseli ste nakašľať na tie mince proste. Ja viem, že mince sú najšpinavšia vec na svete a až tak na tom nezáleží. Že vraj najšpinavšia vec, že vraj je... Predok telefónu. Ale no, toto kamo sa ale mince sú podľa to sa mi raz stalo na pumpe, počas som si kúpil, že nejaké že tyčinky a takto a dal som to tam týpkovi, on to zobral a potom, že... Apči! Kýchol si, ale že to bol kamo taký ten kých, jak Thor, ty vole, že hromy blesky a potom zobral to v rukou, že... A zobral tie moje tyčinky, nablokoval ich, že nech sa páči, že ne. Robíte piči zo mňa. že wow. Že nekýcha sa do ruky, kýcha sa do lakta. Áno, to, je to, to čo som dávno naučil. Že... Máš ľavý, tak je určená táto, pokiaľ nemáš vreckovku alebo niečo, nekýcha sa ani takto, bontonom ani nič. Máš ľavý tento a áno. Odtočíš sa preč. To je to, ako by si mal kýchať. Reálne aj akože v obleku, aj všade. Áno. Otočíš sa chrbtom a kýchneš si takto sem. Pokiaľ nemáš pri sebe vreckovku alebo niečo. Jo. Vreckovka to mení, vreckovku si rozložíš a kýchneš si pekne do vreckovky, zložíš si ju, dávaš si ju. V ktorej máš peniaze. Teraz sledujem takého typka, že čo učí Bonton na Instagrame. Strašne ma to baví. Lebo kopu veci som, že ja tak prirodzene viem, že ja tak cítim alebo neviem a potom veš to pozrieš a že yes! Vyzeral som jak debil, ale robil som to správne. Myslím, že na YouTube alebo kde je že taký typek, ktorý akože že vyrastal bez otca a že má YouTube-ové akože tutoriály pre chalanov, ktorí nemajú otcov. To ja som ti hovoril. A že ich, hej, myslím, že Simonka. Okay. Simonka mi často posiela také videá, že nejaký typek hovorí, že ako sa správať ku deťom a ako byť v partnerstve lepšie. Mm-hmm. Že neviem, čo tým chce naznačiť úplne, ale akože celkom zaujímavé veci. A toto je typek, ktorý hej, že robí YouTube videá doslova, ako sa oholiť, ako toto. Mm-hmm. Že pre ľudí, čo strašne... otec nič nevysvetlil. To je strašne pekné. Výborné. Veľmi dobrý nápad. Good job. A nie, že ty že nemusíš mať otca, že nie je to, že pre ľudí, čo nemajú otca, ale akože je kopa ľudí z našej generácie, ktorí proste, že otec nevysvetlil. Áno, to áno. Celé. Alebo si to nepamätáš, ale proste vieš, akože... No ja som mal tiež tento problém napríklad, že môj otec sa celý život horil elektrickým strojčekom. A on mi nevedel ukázať, ako sa holí žiletkou, musel som sa sám naučiť. Koľko dáš, to už v tej dobe, čak tvoj otec má koľko? 60-70 rokov? 70. No má viac, akože není starší, ako elektrina. A veď hej, ale boli elektrické strojčeky už, že to nie je taká novinka, čo bola už... Nie, čo si? Otec... Nemyslím to taký debil. Však ale kedy elektrické stročík, však to bolo kedy si kokos komunizmu otec za tieto veci. Otec dostal elektrický holiatý stročík. Mal si ten jeden brown, kámo? Ja ten, nie, čo... Otec mal Remington a nedal na ňu alebo, dosti. Alebo. Otec mal Remingtonku, ktorá šlapala 30 rokov. Bola to, vyzeralo, je to kocka a presne takto a navrchu to malo ten ale, valček. Valčeky, dva planče. Kámo. A pochádzate sa tým tiež holil. A kde sa tým holil, už by si dal potom Old Spice, taký z tej sklenenej, taký no. Ja to mám doma, ja to mám doma. Ja by som, to by som si kúpil. Simonka to má rada, ale keď si to dám, že ty tak vonia. Že, no. Ja mám... toho používam toľko, že už si kupujem také tie, že čo najlacnejšie, vieš, akože, lebo ja to lejem na hlavu takto, vieš. Že, ale som prestal kupovať to od Alpy, taký ten originál Pitralon, lebo to je strašný kandel. Tak si kupujem. A jak to robíš, aby ti to nešlo do očí? Dám si to na ruku a tak to si to... Á, dobre, lebo si bol, že ak skečupom, že takto... Mal by som čapicu alebo niečo... Šiltovku, šiltovku. Neveril by som, iba obočiu by som neveril, že to udrží ten zával, proste tekutiny, ktorý ide. No, hej, to boli, a to bol kámo, že strojček, ktorý podľa mňa, ja kebyže teraz si vezmem, ten dedov, tak stále funguje a holí proste rovnako dobre, ako ten one blade, čo mám, a používam raz za mesiac, ty vole, aby som si oholil toto svoje... Chumáče. Ani neviem to nazvať. Neviem to vôbec, že čo Artur to je. Artur to volá chlpy, ale Juka je vždy, keď počuje, tak ide, že...
Nezatváraj silno dvere, aby mu to neopadlo. Nezatváraj silno dvere, milá mádež. Medzi nami chlpama. Čiže... Môj foter mal bradu celý život, čiže reálne môj tato ma nikdy nemohol... Som narodil s ňou. Hej. Už vidím bradu, vieš? Ale ty... neviem, či si videl niekedy môjho tata. Hej, hej, hej. On sa narodil s bradou. On naozaj sa narodil s bradou, v živote som ho nevidel. Oholeného neexist... Nikdy som to nevidel. Tvoj otec vyzerá tak, že on je taký... tá energia taká, čo z neho išla, že jo, som tu... A čo? Že keď sme v Štiavnici, keď sme mali vystúpenie, keď tam prišiel pozrieť, že nevieš vôbec, či sa mu to páčilo, či nepáčilo. Napríklad nepáčilo. Tvoje... Hej, no, jasné. Povedz to rovno, nepáčilo. Uh-huh. Ja až tak sa to nepáči. Ale napríklad tvoja mama vie oceniť aj kaviár, že sa mu páčilo a tak to povie. Tak tvoj, on vlastne máme platí nájom, takže mama vie oceniť, že syn zarába peniaze. Už nie, v pohode. Ale vieš čo, no, akože ono je to tak, ne každému sa to páči. Tato, môj tato je hlavne, že akože on je veľmi vzdelaný človek. A on je mega za každú srandu, ale podľa mňa jemu stand-up príde ako násilná sranda. On je za takú tú vieš, Lasica Satinský sranda. No, je to zložité. To je podľa mňa násilná sranda. Ja si tiež myslím. Kde sa to včera bavili, že ten... že ten humor vôbec nezostarol dobre. Že, vieš, že oni vlastne, že raz za rok alebo dvakrát za rok vypustili nejakú tú show a potom tam máš presne tie úchylné dialógy s mladou studentkou, že aj keď sa sprchujete, tak ste... Hej, aha, že to je, jaký inteligentný humor, nie, to sú dvaja uchyláci. Akže mali aj, že mali aj inteligentné samozrejme veci, ale aj niektoré boli také, že čaká pesnička Meso. A, mm-hmm. A takéto, že sú tam niektoré pesničky také, že vieme, že spievate toto, ale vieme, že myslíte toto. Hlavne ten prístup k ženám, akože vtedy bol povolený absolútne uchyláčeznosť. Satinský, že bol, že on bol strašný takýto, že k ženám, že no... Tak jak je to slovo? Keď nie sexista, šovinista, zhovievavý? Šovinista. Mizogín nie, určite. Šovinista, ale... lebo to je presne to, že... Mizogín je, že neznaša ženy. To je... Šovinista je ešte na tej... On mal ženy rád, ale pozitívnej hej, taký, škále že... spektra. Akože mám veľmi rád baby. Ale to je... Hej, ale baby sa cítia divne v tvojej prítomnosti. Však, ale to je tá generácia tých typov, že si niekde príde nejaká mladá baba, tak že behom 5 sekúnd zajebíš toľko ty vole hlášok sexuálnych narážok a toto. A že to je sranda, ale nebude taká, že... No napríklad viem teraz... Ale nie, to nemám to rád vôbec. Viem, ja tiež priznám sa, že dlho som ako keby bojoval s tým a mal som takú halus, že nechcem sa k tomu hlavne vyjadrovať a nechcem vôbec ani že zhadzovať, lebo sú to akože vytvorené na piedestáloch piliere slovenského humoru. Ale čím som starší a získavam viacej ako keby takú tú aj sebaúctu, aj ako keby takú sebadôveru v to, že vlastne, že... možno niekedy môžem povedať, že aj ako keby, že taký kontroverznejší názor, čo sa týka práve týchto ako keby, že stálych vecí, vieš, tak reálne čoraz viac mi to príde, že no napríklad včera, kebyže sú na punchline, kebyže Lasica alebo Satinské na punchline, tak je akože z tej slabšej časti. Kebyže idú svoje normálne veci, ľudia sa smejú, ľudia toto všetko. Ale máš tam metaforický presah? Na čo? Na to, že oj, baba pekná si, ale rozprávame o mese, alebo joj, ste toto? Nemáš. My máme, vieš, máš metaforické presahy, ty vole, na memečka, na internetový humor, na cez zomri, cez, na politiku, na všetky tieto záležitosti, čo reálne oni mali, že vík. Ja viem, že boli perzekuovaní, tým pádom nemohli byť proste otvorení, nemohol si tak, jak u nás si povedať, že... Že na rovinu. Že jak mal včera Adami ten krásny vtip, že chlap mal takú piť v tom kroji, že skoro prebrala ministerstvo kultúry. Že skoro prebrala ministerstvo kultúry. Ale kamo, čo on tam dal o tom, že to je ten typ, ktorý mu na 18 rodičov objednajú kurvo. A on si povedal, a keď ju zaškrtí, tak môže jedať pipík všade. Čo tam akože... Kupko, zober mi kávu. Adami mal, že včera úžasný set, však Soňa Millerová. No a vieš, ale to sú presahy. To sú reálne, že... Pači. No neviem, no... Nie som si istý, ale pomaly, nie. Ale isto sa mi vytráca to, že budem kvôli staršej generácii držať hubu
A pri každej sešlosti s detkou, s babkou, s rodinou, alebo tak, no nie, že akože nemyslím to tak, myslím doslova, že sa stretneš s nejakým starším človekom, tak budem držať hubu a keď niekto povie, že joj, ten Lasica Satinský, ty boli ale úžasný, tak ja budem, že máte absolútnu pravdu, je to úžasné, čo som robil doteraz. Ale, ale teraz už možno kľudne som aj, že vieš čo, actually, že nie. Podľa mňa, akože nie. Ja musím povedať, že ja ich mám strašne rád a počúvam ich často, stále, tie ich veci viem, že kokože one španielská čižma, čo sú, že áno, ale pizza, že telefón a kamo, ale sú, vieš, to sú ale, úžasné ale veci. Máš presne ten, že plné vrecká peňazí, náš kamarát René, španielská čižma, milujem tento to ako dialog, cibula na masti, Ježiš, Maria, zaváranie, hej, a to máš 5 tých najväčších, ale keď si pozrieš... Oni robili týždennú show. Oni robili týždennú show, no, hej, všetci za dverami, nikto nie je za dverami. A bola to vata, dosť toho bola vata. Bola to fakt, že vata. Však jasné. Akože, sorry. Však, ale dobre, ale okej, ale... Ale tiež ich milujem, že... hej, ale akože len musíme si zobrať, že je tu taký nejaký spomienkový optimizmus, tak, že pozerá sa na tých 5% ich roboty, ktoré je fakt, že totálne cool grey a áno, popiť dobre celé, ale musíme sa pozrieť toho robili. Nie, podľa mňa... No isté, akože Markovič, ty vole, Markovič, geniálna show, bratia, páni... Ja som Markoviča toto, nikdy nemal. Že mne sa to extrémne teraz páčilo, ja som Markovičovi ho zažil naživo a to bolo proste vík. To bolo normálne, že... Fakt slabší set. Takže Lacista Satinský, viem, že oni robili vlastne, že... Laci Strajk Satinský. To je bolo kombo. Ale oni vlastne, však oni tie skeče, že oni ich dlho, dlho cvičili, dlho mali, až vlastne my tie finálne nahrávky, čo poznáme, to sú roky práce. Vieš, že ja som dokonca počul, neviem teraz úplne ktorú scénku, ale počul som ju, že nejaká staršia verzia a ona bola takmer úplne iná, ako už potom ten finálny výsledok, čo už bol na LPčku, vyšiela tak to, že... Ale tak to je ako naše stand-upy sa vyvíjajú tiež. Hej, a potom už musíme povedať, že aj žiješ už z toho mena. Tak keď tu bol Šoko a rozprával, že mali tričko s Lasicom a hovorím, že a čo, darilo sa majstrovi? A Šoko povedal, tak ale musí si vedomiť, že majster je v takej fáze, že povie zvratné zámeno a národ sa smeje. Áno. A ale kámo, nie, akože... ale dobre, okej, okay, ale toto je kámo level, že toto je som boh. Áno, áno. Ale ja, hej, ale to, že som boh, ti prepožičiavajú ostatné. Hej, ale vie to, ale podľa mňa, že Lasica... Áno, presne tak funguje náboženstvo. No. Tak elegantne vedel... Keby teba ľudia neverili, nie si ale, boh. Kámo, keď si vezmeš tak, že Lasica vedela tak elegantne povedať, že aj ho... Áno, to bol veľmi inteligentný vetu, ale on ako to povedal, áno, ten, že... Rozhladený človek, všetko, jasné. Akože chápem aj, čo ty stále hovoríš. Stále je, či počkaj, neviem, ale... áno, samozrejme, ale reálne proste, že v dnešnej dobe by mali proste medzi, v našej generácii... Ja, že keby boli, že neznámi začali od začiatku, by mali hej extrémny problém, tak, nie, že ten vypredať, humor by bol, že reálne, že zostať na liste, vystupujú. Jasné, aj ten, aj ten humor by bol iný, ale vieš, že doba sa vyvíja aj ten humor, aj všetko, že stand-up na Slovensku má konečne nejaký ten, asi neviem, či pík, ale proste ide hore, ako to vidíš to na tých, že keď my sme začínali open mic, sme boli traja. Že sme chodevali, vieš, na tie vystúpenia, že v Nuspirite... Citrón, ty, nasi ja. Nie. Dobre, ešte raz. Ja, Mako, Citrón. A ty si sa dostal skôr ako mi o rok. On stále to nevie pochopiť. Ja som si istý. Ale teraz, keď som robil tie open micy, kámo, tak reálne, že mám ten zoznam excelovskú tabuľku ľudí, vystúpenia, 50 ich tam je. No, že 50 hlási ľudí... sa 50 detí sa hlási na večer vystup, skúsiť to. A to je otázka, že 2017 som sa dostal do silných rečí, že ok, za 6 rokov sa to takto vyvinulo, že koľko ľudí chce robiť stand-up. Však vznikajú aj scény, vieš, že v Košiciach... Fakt, už je konečne niekde scéna? Lebo no, ja tomu to som nikdy nerozumel. Prečo nemá Prešov stand-upovú scénu? No, v Košiciach je to, čo robí one... Všetci hrajú na gitarách, každý má kapelu. Ale to není také... Prešové má, každý kapelu. To je tam pravda. Tam není miesto na stand-up, lebo reálne, že... Jeden. Vtipný si? No tak tu máš tieto 4 akordy. Hej, a hýbaj. Helenine oči 2. Áno. Čikiliki tuna. Ináč, že toto by som chcel, že pochváliť oný Bedňa, čo dal pre piatoček tú pesničku. Ježiš, Bedňa zábil strašne pre extrém, on je tak dobrý, že to on je úplný piči král. Ja ho mám presne tak textársky, jak je Kuko alebo Xindelík, že on tak porímuje slovíčka, poďa. Nádherne sa s tým hrá. Chápeš, že ja som ho vlastne našiel úplnou náhodou v Prievidzi. Čo si bol vtedy pri tých open micy Prievidze, čo chodívali, niekto ma áno prehovoril, že prosím ťa, že príde ako host ku nám na stand-up, snažíme sa rozbehnúť v Prievidzi scénu. A nevyšlo. Došiel som tam a ja som bol slabý, všetci boli slabí. A zrazu tam bol, že on mal 17, ty vole. No. 17 ročný. On zobral gitaru a proste zavraždil
Celý ešte klub. Vystupoval pod názvom Comic Sans. Áno, áno, áno. A on fakt, že zavrazdil, že úplne všetko. Reálne, že bol som rád, že ja, vtedy oni ma brali ako ostrieľaného komika, lebo som, že rok podľa mňa normálne vystupujúci a možno v rok a pol. Tak 2, 3, 4. Tak reálne, Vezme. Že ja som bol rád, že som už bol. No. Že nejdem po ňom. Mm-hmm. Nie, on bol akože fakt, že killer. Fakt. A okamžite vtedy som si, že hneď zobral číslo a reálne, že teba dostaneme do Bratislavy, kámo. No a ďakujem vlastne Moškovi za kaviár, lebo to bolo vtedy, sa to podarilo. Že naozaj, že sme ho dotiahli sem a začal vystupovať. A... No hej, podľa mňa to je, že next big thing je podľa mňa Comic Sans. Lebo máš akože máš tých gitarových, čo aj na stand-upy bolo pár pokusov, čo prišli a nebolo to vôbec strašné, že začali hrať, kým dlho, kým prišli, ale on príde, bang, on ešte aj predtým povie niečo vtipné, začne hrať a bang, hneď prvá veta, druhá veta je vtipná. Nandy Kudry. Kaj Peťa. Ahoj. Prepač, Rybka, že som Peťa, zabudol Peťa, na teba. Som teraz nemyslel, ale... on je funny, alebo on nie? Peťar je funny. Áno. No je tak jemnočko, príjemne. No, není to ten Beňa level, on je taký ako keby hravejší. Ne, ostrý. Áno, ostrý. Beňa ide do krvi. Peťar ide aj také, že dáva také, no musíš si to ako keby zamyslieť sa nad tým, že čo povedal. Beňa je memečko. No. Peťar je rozprávka. Krásna, uhladená, pekná. Áno. Beňa je memečko zo Zomry, doslova. Mhm. Tak to je. A to je presne to, že to aj vidíš aj napríklad na našich stand-upoch. To je to, kde reálne my ako keby smerujeme. Vezmi si Adamiho one-linery. To je memečko, za memečkom, za memečkom, za memečkom. Uh-huh. Bez obrázku, lebo netreba, lebo ti to opíše ovetu naviac. Aj to, ináč, autor, actually, aj to je autorské. To proste tš, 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 tš. A my sme také istí. Tiež niečo si vybuduješ, ale potom ten finálny obrázok ako keby vy si vedel dať proste s obrázkom na memečko. To je to, čo momentálne akože ako keby hýbe tým humorom, tak je proste tá expresná, rýchla, veľmi expresívna forma. Tš, tš, tš. Expression. Keď byčom pleska. Reálne, že tak to má byť. A podľa mňa napríklad takéto mali sety, aj títo starí chlapi. Akože mali, aj Lasica, aj Satinský mali. Ale to napríklad sa podľa mňa, že nikdy nezachovalo, lebo v tej dobe to bolo nemožné. Bolo to možné povedať iba niekde večer. Mm. Naozaj ožratý v umeleckom klube, kde v Lučnici si sa zavrel, ako fakt sme tu len my. Killujeme. Není tu šatňarka, ktorá donáša, vieme, že není tu tento, čo vieme, že donáša, ok, dobre. Maximálne, vieš, akože. Tak si to predstavujem. Lebo oni museli byť ostrejší. Oni nemohli byť takýto proste. Tak Silvester 68, keď vyšiel. To bolo akože... Ježiš, mne teraz Jano púšťal onu, tú pesničku, vieš, že pichni, prosím ťa, pichni. To je strašná hamba. Tak Jano našiel originál. Áno, ja som to počul. Dýchni sa to volá, dýchni, dajte si do YouTube, že Labuda dýchni. A on spieva múze, aby na neho dýchla inšpiráciu, aby vedel napísať pesničku. Á, okej. A je to úplne, že jednak jedné ešte aj s tým príslo, všetko je tam, dobre je to. Silvester 68 to bolo, to keď, no akože teraz si poviem, že to není až také funny, ale keď sme boli malí a prišiel s tým niekto, že čo tie, že to čo ja, kámo, wow. Kámo, na 68? No. To muselo byť brutálne. No veď toto, kámo, to ľudia boli v čo ti šibe, oni hovoria takéto veci, že v nahrávke, že wow, že to, ja si len myšlienky mávam také, že to nemôžem ani vôbec, a bang. No tam boli všetci, nie, však tam bol Krajíček, Labuda. Hamel tam bol, akože to bolo, že extrém vtedy. No, ale tá pesnička Pichni je strašná hamba. Prečo? Ten kokrás tým nedopíti. To je hrozné. To bolo páči. No, a potom nechcela je... Tak som sa nasral, kurde, na výjde. To je najsedlačejšie, to je proste, že... Je to. To je, že tri levely pod rytmosovými pesničkami. No však, ale veď tak to malo byť. Ale aj tri dekády predtým. Tak vieš čo, no tak poďme spraviť pesničku o znásilňovaní a dáme sa do vikingskej zbroje a bude to, že Explos spravil takú. A my budeme drancovať až do samého rána. Čo? Nič.
Sú veci, ktoré poznáš. Asi iba ty zo svojho rádia. Ty chodíš do toho klubu Hron, ja viem. Že... iba na horky, že chodím do Hronu. Páči sa mi ako klub Hron, že je úplne ďaleko od Hronu. Veľmi ďaleko. Ale on sa nachádza na ulici, ktorá sa volá Hronská. Á, okej, lebo vieš, čakal by som, že to bude niekde, vieš, pri Žiari. Alebo... ja som bol v klube Hron na Petrovi Marcinovi. Nič nelutujem. Hudobný host tak sa to... volalo jeho show, nič nelutujem. Bol tam Zuzka Tlučková bola hostka, čiže vedel som, že to budú nejaké skeče so susedov a boli. Úvodný monolog, to bolo jedna z najlepších vecí, aké som kedy počul. To je, že vtipy, ktoré dáš do Google, že vtipy o svadbe, o láske, o manželstve, prvé, čo ti vyhodia, tak tie tam boli. A Tomáš Bezdeda hral na gitare a potom spolu začali si jamovať, asi si neuvedomili, že sú tam aj ľudia. 30 minút hrali na gitare. To bolo amazing. A čo robil Marcin v Hrone? No aj show Petra Marcina, čo býva. A to nenatáča len? Nie. On to aj chodí. Nie, hej? Normálne chodí na Krúcari som bol inde. Kšeftovka, normálne. Normálne to má, hej, tak ako my pôjdeme teraz Loživčák, tak Marcin normálne chodí. Ale to, že on teraz chodí, tykoľko chodí, že Kalíc, Morík, Juraj Bača, že no, že takáto zostáva. Áno, áno. Aj ten mladý, oný Kinčuch chodí s nimi, že vypredávajú showky. Fakt, že obrovské turné. Kinčuch? Kinčuch. Ty čo? Na zdravie. Nie, on, to sú tí mladí, čo hrali v tom Pánovi profesorovi a takto. A, aha, že herec. Áno, herec. Ježe kapela. Ježe kapela, MC Kinčuch, alebo proste. Katarzia Kinčuch. Nie, čo ste... Keď sme pri Kinčuchovi, nechceš dať darček? Chcem dať darček. Prosím ťa, dones mi môj batoh. Nesnaž sa byť hrdina, dones celý batoh, dobre? Ten šedý. Prečo by som mal... Júka tvrdí, že modrý. Môžete sami sa rozhodnúť. Jerry Flory. Ešte raz, Frank podal, nebuď hrdina. Len proste... Dones ten Rifflový batoh. Dones ten batoh. Toto nikto je modrý. Tebe... Je šedý. To šedý batoh. Ja som farboslepý. Na mňa... Čiže? Ďakujem. Každý batoh v jeho rukách by bol šedý v tomto momente. Dobre, tu máte odo mňa darčeky. Ó, veľký. Nice. Dva. Tri. Fucking bitch. Jak psovi. Dám si. No. Takto, Frank, viem, že máš otázky. Viem, že máš otázky. Áno. Kúpil som si vakuovačku za 100 €. A nevieš, ako funguje. Neviem, ak funguje, bojím si, blábal som sa ju použiť, nikto nebol hore ešte doma, tak som to proste zabalil do gripa kozikej. Mrzí ma to, ale neviem to použiť ešte. Je to veľmi dobré. Júka spála. Mňam. Je brutálne. Je to morčacie, máte tam kúsky. Naše korenie. Máte tam kúsky, ktoré? Jedno je nebezpečné korenie a paprika údená. Druhé je javorový sírup, teriaky sojovka, to je také čierne. Keď nájdeš sem tam, to som robil veľmi málo, sem tam nájdeš, že fakt, že viditeľne tmavší kúsok. To si spravil ako lentilky? To je javorový sirup. Hej, chod si zobrať. Javorový sirup, teriaky a sojovka, naložené 64 hodín, to bolo, že najdlhšie. To je toto. Áno, to je to, kámo. Nájdi si tiež, každému som dal z každého. A ešte jedno je tam med a nebezpečné korenie tiež a ešte nejaké štiplavinky. Ale sú neštiplavé absolútne, sú skôr je to na tej sladkej strane zákona. Každá jedna z tých variant je sladká, akurát som sa hral s tým, že ktoré čo. Za mňa to osobne vyhralo asi to úplne prvé. Najväčší flag, ktorý nájdeš, že taký fakt plácku, nechcel som vám to lámať, ináč dúfam, že vám to nevadí, lebo normálne by som ho sekal na kúsky, ale tuto vidíš celý ten sval, vidíš krásne, ako je. Ukáž to na kameru, please. Ukáž na kameru, nie vsakli. Prasa. Pozri. Ja. Napríklad... To je to teriaky, dobre. No takúto placku. Vieš, že mohol som to nasekať na pasiky a vyzerá to jak presne jak tie, čo kúpiš. Ale na čo? Vlastne, keď viete, že skadial to je originál všetko toto, tak som to urobil tak. A tak, nech sa páči, chlapci. Ďakujem. A ešte, samozrejme... Oh. The shit! The shit! Lebo... Vieš, ako som hovoril, chalani, vy ste boli pri tom. Viete, ako som hovoril, že urobil som kimči a Ivka nestihla priložiť ruku k dielu, tak povedala, že urobím aspoň etikety. Áno.
Nestalo sa. Nemala nestalo čas. Sa, nemala čas, lebo Artur... Starám sa ti o dieťa. Hej, presne. Takže urobil som si sám etikety a podľa mňa toto je the shit. Je to, robil som už tretiu variantu. Toto je prvá, ktorá mi vyšla zďaleka najlepšie. Robil som ju úplne celú sám. Nemá tam Ivka, že žiadne toto. A nech sa páči, toto je úplne čisto len odo mňa the shit. Nice. Podaj Gabkovi, prosím ťa. Môžem teda sú tento tri... shit. Jeden shit pre mňa. A kľudne otvorte si, burpni to. Zajebem sa podľa mňa. Neexploduje to, hej? Práve, že aby to neexplodovalo. Aha. Mm. Ó, poctivé. No. A tam je. The shit, kamo, presne, že daj si, ó, oh, that's the to, shit. Toto je that's the shit. A nerobí to až tak shit, ako som si myslel. Myslel som si, že sa s toho budeš pokakávať. A vôbec to tak nejde. Tak lebo ty berieš každé ráno ty vole tabletky. Hey. To je akože, kamo, to je... Naučil som ho na Imodium a on nepochopil úplne koncept toho. Každý deň ráno stanem, dám si Imodium, kamo, ja som úplne zdravý. Ja som zdravý zrazu... Zapečie ja kakám ho, raz denne. To je že neuveriteľné. Niekedy sa musím snažiť, aby som kakal. To je, že v živote som ja nemal túto situáciu. Ty fakt teraz objavol Imodium. Ako často to musíš otvárať, aby to nevybuchlo? Nijak, pokiaľ to máš v chladničke. Dobre, okej. Okay. Tieto už majú 2 týždne. Toto je ready to eat. Všetko chalani absolútne ready to eat. Aj náš napríklad, toto je v pohode, pokiaľ to necháš v chladničke, vydrží ti to koľko chceš. Tá fermentácia lakto je tam spomalená skoro na 0,0 nič. Ale odporúčam, ja som, každý deň zjem jednu túto dozičku z toho môjho originál starého, lebo je úplne, je lepšie ako tie potom. Tiež som tam experimentoval a zo pár vecí som napríklad pokazil. Jedno som robil presne, že s javorovým sirupom a je sladké. Mm. Nehovor. Je normálne, no nie, všade dávaš kúsok cukru, aby mali papať čo tie veci, akože dávaš aj rýžovú múku napríklad, ale reálne, že je strašne dlho je sladké. Mm-hmm. Veľmi dlho. Ja chcem, aby bolo na začiatku sladké, potom ti prejde do tej fermentácie kyslej, začne tak štipkať a potom nastúpi to chili a nebezpečné korenie a začne páliť a potom ťa štípe. To je celé, čo chcem a posledné máš kyslosť a štiplavosť. Postup chutí. No, a jeden postup chutí mám, že presne takto, už som ho vychytal, ale mám, kámo, že mám 5 litrov takého, ktoré je príliš dlho, pre mňa sladké. Júka povedala, že je perfektné a už ho budem dávať, čak. Dal som ho aj Matúšovi Valovi, som ho dal aj tak, ale pre vás som nechal tento svoj OG prvý pokus, kde som všetko robil ja. A poznáš to napríklad podľa toho, že mrkva sú tam, no na žulien, viete čo je žulien? Spôsob krájania. Krásne, rovnaké, presné, malé pásiky, kockaté. Som ručne krájal mrkvu. Do toho ďalšieho, už Ivka povedala, že je to strata času, tak je mrkva strúhaná. Okay. Na také, no nepáči sa mi to. Čiže, na také malé to no, je... A nechcel som presne pre vás, a tu máš normálne presne tak, ako keď máš originál kimchi, že... maličké hranolky tej mrkvy. Maličké okay. Hranolky. No a je tam mrkva, biela japonská reďkovka a japonská tá naši, hruška na sladkosť. Ježiš, tu mám strašne rád tú hrušku. No. Ale z každej hrušky... To Luisa miluje. Tá robila aj dosť peňaží. No, nežer to teraz. Nechaj si to na cestu do auta. No a som strašne ináč rád, že to takto vyšlo, ale musím sa priznať, že no posledné 2 týždne ma skoro je. To je non-stop robota. No je. To musíš to. Najskôr to nakrájaš. Potom to proste marinuješ. To meso konkrétne. Potom to začneš sušiť. Ja mám sušičku, má 9 poschodí, ale aj tak som išiel na 3 várky. Mm-hmm. Čo znamená, že fakt to jedno meso bolo 60 dačo hodín shit. Marinované predtým, ako sa dostalo na radu. Mm-hmm. Normálne, že... No a vieš... To, čo sa marinuje krátko, sa suší dlhšie. Ale postupne, ako sa rozpadá v tej marináde to meso, tak sa robí kratšie a kratšie. Čo znamená, že prvú varku nastavíš na 10 hodín 60 stupňov, ideš do piče, prídeš a je tak akurát. Tretiu, keď nastavíš 60 stupňov 10 hodín, vrátiš sa, tak máš čipsy. Čiže celé skrep iba pre mňa a dobre, druhá varka a reálne, že ježiš, to boli že nervy, ale mám super a reálne našťastie, no nic som si z toho nezapísal, ale super. Mám máš to nahraté teraz. Mám postupy, nahral som si zvuk, prvýkrát som seriózne využil tú hlasovú službu, že stlačíš gombík a diktuješ do telefónu. Siri? Okay. No nie. Máš ono, keď píšeš správu, že keď vieš diktovať. Keď píšeš. No, a reálne mám proste nadiktované ku 4 variantám. Mám 2 kimči a 2 jerky a normálne som si nadiktoval poznámky
No ale že kuchárske poznámky. Čo dobre, keď toto, toto, pokiaľ je marinované viac ako 40 hodín, zniž o 2 hodiny a 5 stupňov teploty a normálne... Jadera. Cítil som sa jak v The Bear. Reálne, že kebyže mám papier a ceruzku, tak to píšem, ale nemal som čas, lebo som mal zajebné ruky všetko, takže a vieš čo, že tak vyskúšam toto. Že telefón, počuješ ma? Mne sa páči, ako teraz hovoríš, ako podrobne máš poznámky a pozrieš si poznámky a tam len, že to druhé bolo strašne popiť. My sme takto, ne? Ale viem, lebo som sa toľko s tým sral, že to mám najbližších pár mesiacov mám vpálené do mozgu tie recepty, no. Lebo tak som sa s tým sral. A žerky budeš robiť o rok a už nebudú vpálené recepty v hlave. Ale už mám vakuovačku, takže môžem robiť žerky aj viac. Ja neviem, to bojím sa. Ani som že nevidel vlastne. Donesol som ju z Alzy, dal som ju do poličky a odtedy... No, možno... Vianočné darčeky. Môžeš vyložiť spálni na skriňu a tam budú až do konca života. Môžeme vrátiť. Actually som si úplne uvedomil tak 3 dny potom, čo som ju kúpil, že vlastne môžem vrátiť, lebo aj tak to všetko robím, že ide to do mrazáku. Hej, a bolo ešte kurované v mrazáku. To je tiež taká vec, že každé jedno z tých jerky som ešte v mrazáku kuroval s pomarančovou kôrou. Len trošičku, že aby nestratilo úplne vlhkosť, ale aby získalo takú proste... takú arómu, iž ono dosť tá aroma citrusová sa zmieša s tým nebezpečným korením, ale actually vieš to tam vycítiť, keď vieš. A konkrétne ten javorový sirup a teriyaki s pomarančovou kôrou, keď som otvoril ten sáčok, tak bože, že to sedí, ak hovada. This is the sheet. Brutálne to sedí. This is the sheet. No, čiže toto sú moje darčeky. Ďakujeme ti pekne. Piu, vážim piu, si. Piu, piu, piu. Ja som vám každému dal dva darčeky, takže jeden vám dám teraz. František ide. Máme rum? Áno. Aký? Ne, nemám. Buďme špecificky, je to jedna z Frankových investičných tekutín, podľa mňa. Daj rybička. Potrebujem teraz do ostrekovačov, lebo ešte mám letnú zmes a idem do Tatier. To je 2010 rok? Áno, áno, to je Foursquare 2010, Cask Strength a... Teda Foursquare nie je tá aplikácia. Foursquare bol v telefóne niečo. Sila súdu. Áno, Ivana sa tam prihlasovala. Áno, na tých viestach si sa čekoval na križovatke túto v tej restaurácii. Vonia to veľmi dobre. A je to v bourbonovom súde, myslím, robené. Je to v plastovej ploskačke. Teraz, hej. Dneska ráno som to nalival. Páči sa mi, že ešte aj tá plastová sa tvári jak ploskačka. Ano, ano. Vieš, že máš milimetrovú fľašu, ale aby ti sedela na rebra. Do saka. Lebo vieš, že kvôli tomu to má ten tvar. Ten tvar. Aby to sedelo na rebra do polovníckej bundy. Dám si to v sobotu na svadbe. Kedykoľvek. Toto môžeš povedať? Čak vidieť to už mám po svadbe. Ty máš po svadbe, keď toto... No dobre, ale chceš v tom verejne hovoriť, že si tú svadbu mal? Asi to dáme na Instagram potom, keď tak to sme budeme. Sa posunuli z toho, že ani Juke to nepovedz, prosím ťa. Nie, Juke to povedz. Ty keď si mi volal prvýkrát a ja som povedal, že musím sa poradiť s Jukou, tak ty si bol, že no, bolo by dobré, keby tak že Juka to nevie. Áno, alebo potom sme si uvedomili pár vecí. Však akože môžem dobre, podať ten príbeh potom. O dva dny neskôr dal do silných rečí skupiny, že tak budeme mať svadbu. Tak budeme mať svadbu. A jeba, že motherfucker, že Juka, vieš čo, poď si prečítať. No? Ja viem držať tajomstvo, jak hovado. Ja viem. Preto som si myslel, že si ma vybrala k svedka. Áno. Že viem udržať tajomstvo. Ale nevieš prísť... Vy neviete, udržať tajomstvo dva dny... Hej, neviem prísť na svadbu. Hej. Nemôžem vtedy, keď mám svadbu. Som zlý svedok, budem v inej krajine. Ale tak nikto moc nemôže, lebo si uvedom, že to dali vedieť, že dva týždne pred svadbou. To bola prvá vec, čo Juka povedala. A my sme to vedeli dva týždne pred svadbou. Namakané, ja to prvá vec, čo Ivana povedala, ja, že zlato, že vieš, kedy máme ísť lyžovať do Alp na ten ľadovec. A ona, že no... Znamená, že ani len nedala zuby od seba. Hey, no. Chceš celý byť. Že kde inde chceš byť? A, no a ja, že... Stala sa taká vec. Stala sa taká vec. Ani som to nič. Že Teo bude mať svadbu. A Juka doslova. Ani nepo nič. A prvá vec. Dva týždne? A jeba, že čo? Že čo? Čo? Také dva týždne. Nie, normálne jeden deň budú mať svadbu. Čo? Ale že o dva týždne? To dva týždne dopredu ti dali vedieť? Ebo, že už chápem. Ale pre mňa reakcia bola presne taká, že Teo a Simona budú mať svadbu. Modrá? Čo? Ako sme sa dostali k tomu? Jo, no. No. Hej, je to príliš, akože dva týždne... Nie, to, to je poďa, to sme povedali, že svadba bude, kto môže, že príde, aké niečo, ak ešte bude v 2024 nejaká taká... Toto sa ináč v živote nestalo. Čo? Strašne veľa mojich kamarátov to malo presne takto. My budeme mať len taký malý obrad, len tuto takto a potom urobíme chatu. Alebo potom urobíme party. A potom urobíme toto. V živote nikdy.
nikdy nikto ušetrené neurobil túto party. V živote nikdy za to. Ale ja si myslím, že zase my by sme chceli, ale... Peťar mi sľubuje už 4 roky. Ale nedaj sa to. Sorry, a ja ti viem povedať. Nedaj sa to. Okej, môže sa to stať. Nehovorím, že nie, ale tak budem rád. Budem mať už... už budem dediť. Že... Ďakujem ti veľmi, Frank. Ďakujem ti veľmi, Frank. Nechaj poistiť. Za tento darček. Povedz nám viac. Ja som tu hono hovoril o sušenom mese pol hodinu. Povedz nám viacej o Foursquare 2010. Môžem ho takto onej? Prečo? Prečo? To nie je ono, že je z perlivej, chceš spraviť jemne perlivú? Bublinky. Má to pekné bublinky. Bublinky šepkať. No, povedz nám príbeh tohto rumu, prosím ťa, kamarát. Ty si to rozlial a si to zavrel? Áno. Ty máš zatváračku na toto? Nie, to tak funguje. Ono by sa... Proste to zavreš. Ono to chodí s tými štuplikmi, ktoré majú už aj tú onu. A keď ty prvé one je, že... Tak sa to zacvakne tam. Nice. Ale myslel, že to je také, jak... nie. Lebo teraz som videl môj nový fetiš. Fetiš. Chodím do obchodu s kuchynskými potrebami. Sú tri vedľa seba v Nivách. Doslova je, že Tesco má obchod, neviem čo, a ešte ďalšie, Orion. A ešte niečo. Áno. Doslova sú tri vedľa seba. Psycho, ja reálne, predvčerom som stál, jak Ivana, keď rozmýšľa, že ako, vieš, že stojíš a len kúkaš na... Sám dospelý človek stojí, mm-hmm, väčšinou máš jednu nohu dopredu, tak hrudník otiahnutý a kúkaš. Ivana takto vždy, keď sa pozerá na stenu, som v piči, to je že 15 tisíc. Mm-hmm. Okay. A pozeral som... je to 15 tisíc. A teraz som pozeral na konzervovač. Je normálne, ty si vieš kúpiť... Nie, nie, kedy si bol iba taký ten zatvárak... To si normálne, len si to prišrobuješ, jak mlinček na mak, alebo na meso, prišrobuješ to o stôl, vložíš konzervu, dáš do konzervy to, čo chceš konzervovať a urobíš takou pákou a vyrobíš si vlastnú... Ja viem, áno, ale to doma, ako domáci prístroj, kto z nás to má? Ty, čo nevieš používať vakuovačku. Nie, nemá to displej, nemá to nič. Vrátiť. Nemá to nič. Nie, to je old school. Je to čisto kovové. Že to má moja babka, ale... Áno, kámo, určite to, áno, my sme to mali doma. Je to brutálna vec, je to len, akože nemá to ani len, že to nemá čip. Je to len mechanická vec. A normálne som takto stál, že ja sa pozerám na to a viem, ako funguješ. Že toto sa mi nestáva často. Nice. To sa mi nestáva často, som v nadšení. Áno, hej, niekto vošiel, Frank. Niekto vošiel, buchli dvere. Dobre, ale nemusíš na to upozorňovať ľudí. Aha, okej. Okay. Nikto tu nie je. A čo s tým rumom? No, príbeh! No, že je to môj obľúbená značka, teraz to rupia. Foursquare. Áno. Kukoveď, nerob to. Lebo majú aplikáciu. Dá sa veľmi ťažko zohnať, lebo každý ju chce. A pritom akože robia dosť veľa fliaš, ale kompletne sa vyprédajú behom minút. OK. Dosť veľa fliaš, ale znamená... Čiže internet, hej, na internet. Že ich je nejakých 200-300 na Slovensko, 200-300 na Čechy. Takže dokopy nejakých 600 fliaž sa dá v Československu zohnať, ináč musíš zo zahraničia. Ale celosvetovo je ich 30 tisíc. To je tiež málo. Len na Slovensko a Česko vychádza veľmi málo, lebo všetci to chcú proste. A toto sa mi podarilo urvať za dobrú cenu, ale oni normálne v resele stoja nejakých 60 eur. Mhm. V druhom sele stoja... Táto malá, hej? 80 eur. Nie, normálna fliaža. Celá? 7 decka, hej. V normálnom sele stoja 70, 80, 90. Ale sú to minúty, kedy sa dajú takto zohnať za túto cenu a potom už idú za 130, 230. Teraz, keby si ju chcel kúpiť, tak 230 euro. Uha, nice, ďakujeme. A mám ho strašne rád, lebo to robia poctivo, bez dofarbovania, bez sladenia, je to normálny. Predstavme si nepoctivú výrobu rumu, vieš? Čo robíš? No nepoctivá je, že je tam karamel, aby to bolo hnedé, no, a zároveň, aby to bolo sladké. Okay. Pridáš tam nejakú vanilku, pridáš tam nejaké spicy a pič. Počkaj, wait, ako si to povedal? Slovo vanilka? Vanilka. Vanilka. Tak ako sa hovorí. Nie, vanilka, to Simonka tak hovorí a to sa sa odnaučiť už 4. rok. Čo... Je tam akej? Áno. Vanilka. Je to vanilka. Ale poďte do piče, nie. Deti nilie, deti nilie do piče. Áno, deti nilie, to vanilka. Áno. Poď rád, že to nie je. A čiže je moliakula a ľev?
Áno, áno. V podstate áno. Nie, ja som okrem lyžice, lyžovania a eukalyptu. Ja som mal spolužiaka na strednej. Elektrotechnickú som študoval a presne on bol z Oravy a povedal. Lebo na ľavu môže mať lepidlo. Molekula a učiteľka. Čo si to povedal? Dieťa neledí ti nili? Akože je to, je to pádny argument. Je to molekula. Je to pádny argument, však ale... Molekuli. Guacamole. Guacamole. No, len som ešte... akože keď máš skrini mole, tak potom je to guacamole. A potka. Len som ešte chcel povedať, že je 12 rokov v súde po Bourbone. Je to dvojitá destilácia. A vravím, že teda je to prírodné, čiže snažia sa prírodné. Nice. Že bude chutiť ako whisky. Bude to chutiť ako whisky. Ako bourbon, čo je horšie. Ešte, nie, nechutí to ako whisky, ani ako bourbon. Je to veľmi dobrý, sladučký, pre mňa sladučký rum. Ja bourbon ľúbim. Ale je to 60-ka, hej, v sile domácej. Fuj. Tak môže takto ľúbiť bourbon. Maker's Mark ja ľúbim. Ja mám rád. Fakt, to kukuričný chlast. Mne chutí rum, ktorý je po bourbone v súde, ale bourbon samotný mi až tak neľúbim. Napríklad. Jediné, čo mi vadí na bourbone, že fakt väčšinou má fakt výrazný chlast. Výraznú chlastovú chuť. No, to je no, proste... to kukurica. To je jediné čo, ale akože... Tým sa krmia prasce. A teda, aby som citoval na etiketu, tak chuť. Suchá, sladká, karamel, orechy, dubčok, tak hladá, suchá vanilka. Alebo sladká? To je fucking oxymoron, nie? Nie, prepáč, suchá, hladká. Rozumiem slovo. Zle som to prečítal. OK. No, dobre, naspäť k svadbe. Okay. A vám akože... Prečo hráblo týmto smerom? No, tak chcete príbeh? Áno, no, príbeh. Nechce sa mi to... Ale nie, tak bol to... So Simonkou sme boli že tak na káve a bavili sme sa, že keby náhodou, že bola tehotná, povedal, že keby že náhodou, že som tehotná, tak nie je tehotná, hej? Nič som tak... sa zlákol, že nie, sa ideme nie. Priznávať s nejakými ďalšími vecami. Nie, nie, že keby náhodou bola tehotná, že by sme sa asi mali zobrať kvôli tomu, lebo že musíš potom že to priznávať odstovstvo a také pičky, že papierovačky musíš riešiť a takto. A ja, že som bol, že mám pičky, ja si ťa aj teraz zoberiem, že ja som s tým okej. Okay. Tak zavolala desi na matriku a že ona, že a čo robíš 16.12? Som ma spýtala Simonka o 12. No 16. mám, že výjazd v Žiari nad Hronom, mám vystúpenie, že ono má tiež firemku, ale že akože o 12. že to stíhame. Tak sa to robí do psej matere, dávaj. Jasné, ale akože vieš čo, boli s tým stresy, že svadba, keď bude, že koko, že teraz, keď sme zoznam ľudí, čo by sme tam chceli mať, koko, že to stojí, že 30 000 ty vole by si no. Musel jebať. Radšej dáme extra splátku hypotéky asi, mm-hmm. Že takto rozmýšľame. A že... No ale keby sa takto my rozmýšľame, tak není naša legendárna svadba. No, ale ide teraz o nás. A... Nie, ide aj o nás? No, tak ale nechceli sme vám to zobrať prvenstvo. Je to celé kľudne kvôli vám. Ja s tým nemám. Žiadny problém. No, vidím Lužinovci. Ja zlatá že, svadba. Práve, že na to čakám konečne, že kto bude mať ďalšiu dobrú žurku. Nič proti citrónu, ale akože... A bolo dobré. Bolo dobré, hej, ale... Na to, koľko tanečníkov tam bolo, nikto netancoval. Ako je pravda, že z vašej svadby som odchádzal okolo 8 rána, čo vy ste mali tú rodinu o neraňajky? Jo. U citróna nejakej druhej, tretej. A bolo ale to fajn. Ja čakám tiež už, že niekto proste urobí super mega žur. Tak urobím potom možno, že ten after. Plameniak mi a proste... Tak akože bolo kedysi, že na alegorických vozoch, že by som mal no, takéto veci, vieš. Alergické vozy. Alergické vozy, hej. Dež veľa kvetov. A rašidy na ľudí budem sypať. Plný voz ľudí, čo robíš. Tak takto prišlo strašne veľa ľudí. A kedy bude svadba, kedy bude svadba, kedy bude svadba, tak už môžem povedať, že je po svadbe. Bič. Ale oni hovoria, že kedy bude svadba, lebo sa chcú, sa tešia na ten žúres. Neboli by pozvaní. Tí ľudia neslúši, kedy bude svadba, kedy bude svadba, lebo že chcú, aby ste mali svadbu. Oni chcú mať ten žúr. Ale toto vôbec nie je prostý nápad. Že keď sa niekto pýta, kedy bude svadba, tak poviem, že 14.11. No. A nič, fuck you, nie si pozvaný, dovidenia. A nič, to si dátum. Nie, akože tak sme to cítili. Horší. Kedy bude svadba? Jaj, ty nevieš. Jaj, možno, že ti napovie tento prsteň. Neviem, jak ti to povedať. Praško. How to put this. No, takže gratulujeme, áno, vlastne momentálne už si manžel. Manžel. Už si manžel. Oficiálny manžel. Oficiálny manžel. Dúfajme.
Hej, no, nepredbíhne útorok. S vašim šťastím, ty kokos. Ticho. By som sa mega bal. A koho ste teda zavolali? Komikov, moja mama a svedek. Tvoja mama. A kto je tvoj svedek, keď Kuba nemôže? Môj veľmi dobrý kamarát Iggy z Dolného Kubina, ktorým akože od malička, že od ako sme oné... od strednej školy no s tou spolu sme. To nie je až tak maličko, ale hej. Hej no. Od embria, zo školy. Tak poznali sme sa dlhé roky. Ani ho nevolali k sebe, že Iggy, poď. Iggy, poď. Takže, že Iggy bude. A Simona má koho? Ivetku, našu kamarátku. Taký nepoznáš, možno, že by si ju poznal, keby si ju videl, ale neviem. A je to kde? Zichiho palác. Ja som myslel, že Zichiho palác sa to číta, alebo sa nie. To tak píše, ale je to Zichiho palác. Kde ten L? To Zichiho palác. To nie je palácor u Zichi. Čiže tam má, že pozvoľ, že... Harabin, či. Bola Harabinovho zákona. Zichia Fušková. Áno, čiže... Budeme tam mať, že komikov, že ktorí môžu, že prídu a ne, rodina. No ale teda budete mať nejaký obrad, oslavu, nič. Party? Máme potom ako... afterku takú krátku, o 12. je obrad, 12.30 by, to malo by, hej, dúfajme. A potom, že pri starej tržnici tam aj nejaké fotky si porobíme a tam je taký kokobar, sa to volá, tak tam budú nejaké pohostenie, otvorený bar a nejaké 3 hodinky, lebo potom idem do Žieru nad Ronom moderovať show a Simonka má nejakú firemku, kde zrobí oveľa viac ako ja, ale už to budú aj moje peniaze. Čiže vaša svadobná noc... Kristova noc! Čiže vaša svadobná noc bude v aute po ceste... Nie bude, lebo ona bude úplne niekde. Čiže tak, ale teším sa veľmi. Ja som normálne urazený. Čiže ona už pôjde vystupovať ako Firstová? First. Simona First. To sa necháva si... A Simonka tam bola, že robiť že ten podpis, že no dobre, že ako sa chcete, že Firstová budete, nie? Že ja by som chcel byť, že First. To máte ďalšie tlačivo na to a že tak musíte sa ale teraz podpísať na tlačivo, že Firstová a ona, že tak okej, tak naškrabala Firstová a, normálne... a tento istý podpis musíte dať potom aj pri obrade. Čiže musel si ho odfotiť, aby... To máš normálne skloňovacie tlačivo a neskloňovacie tlačivo? Máš asi, že to je asi žiadosť, že keď chceš takto byť, ale kokoza Simona First, kamo, desť umelecké meno. Mm. Je lepšie, ak salát. No, si predstav, že by som si ja zobral jej meno, pojem bývalo. Teodor Salát. Vaše prvé dieťa, pokiaľ by sa nevolal Cezar, bol by som strašne na srate. Lebo možnosť kričať na decko Cezar Salát... Vieš, aj škole. Aj škole, vieš. Jan, Dubrovník, si tu, výborné. A on už vie, on už kúka. Áno, pani učiteľke, kto je ďalší? To je ďalší. Cezar Šalát, si tu? In your service. Ale by ti ho nepovodali spolužiaci na chodbe potom, vieš, na schodoch. A tie možnosti, vieš, potom. No, Brutus spolužiak, hej. Vieš. Druhé, narodilo sa dievčatko, ale malo smolu, lebo je to fakt funny, tak volá sa Šopský. Bulharský, grécky, parížský. Šopský obleci pod prsenku, takže tak metúca veta. Vajčkový. Ale one, no, máme teda... Diabolský, ok. Tak ale no, akože... To je od 2 do 3 rokov. Simonka stále, že kebyže máme dieťa, tak ja by som chcel, že safety, aby sa volala. Ako safety, áno, first? Safety first, vieš, alebo family first. Ale uznaj, ale... že Cezar Šalát, bracho. Je výborné. Cezar Šalát je... Ale je salát, čiže je to také po česky. No, dobre. No. To je akože, to by prešlo. To je malý problém. Tak potom Koleslav. No a to je tradičné slovanské meno. To si dávali oni. Branislav, Miroslav, Koleslav. Štúrovci si dávali na Devine. Velislav, Koleslav, Bratislav. A Koleslav. To je skladateľ. Stroganová symfónia. Chlapci, dáte si niekto čaj z Novej Kanvice? Ja si dám čaj z Novej Kanvice, samozrejme. Pýta sa len kvôli tomu, že vieš obslúžiť cez telefón? Prosím ťa, Kubovi. Kubo dá Frankymu. Franky mi oplachnú šálku od... Ale musíš mi oplachnúť šálku, lebo je odkávy. Jakže nie je až taká smart? Xiaomi Smart. Milo, si mi odporúčal Xiaomi nejakú vec, že je to najlepšia ako one. Ináč tú žiarovku, čo som kúpil, tak kámo som to spároval, no že QR kód je tam, som tam dal one a hneď mi dalo, že iPhone, že domácnosť a ovládam to, že nepotreboval som žiadne... Máš cez iPhone aplikáciu.
cez, no áno, domácnosť tam je, že vieš ovládať. Úplne future funk. Výborné. Kúpil si žiarovku, ktorú Frank mu poradil, čiže vie ovládať žiarovku cez mobil. Damian je z toho piču, tam no. Svetla mením a takto, a že dal by si mi teraz fialovú, teraz to cítim na fialovú a iba, Damko, nie je problém. Presne som očakával, že toto sa stane. Pridá sa ďalšia otravnosť do života majiteľa tejto veci. Ja som s tým úplne v pohode, zatiaľ ma to baví. Že tá kanvica není až taká smart, lebo keď som pripojil k aplikácii, tak dá sa tam, jediné, čo sa tam dá nastaviť, je, že keep warm temperature. A čo si ešte chcel akože od toho do piče? Hoci čo iné. Frank, vieš čo? Var, alebo... Dobre, nevar. Dobre, teraz Simonke odkazujem, to verejne Simonka, Frank si neváži, dar, ktorý si vybral. Ani ja! Hej, stále ešte som, ani ja, vôbec. Vieš čo, keď príde Hobbyhorse, potom sa môžeme baviť, lebo tvoje petli je stále na ceste. Toto je ekvivalent ponožiek. Stále je to kanvica, len napríklad nedá sa nastaviť, na akú teplotu ju chcem zohriať vodu. Dá sa len, že boil a musíš ju stopnúť manuálne. Stále to má Bluetooth, bracho. Ale má Bluetooth. Vieš čo, oproti tej, vieš čo, porovnaj si tu. Čo vyzerá, ty vole, že prežila, že 300, ty vole, Spartu. Presne, Frank, nebuď nevďačný. Ja som nevedel. Ako Kubo. Ako ja. Toto je presne to s týmto žiarovkou, kámo. Ty si urobil presne to, že keď si jediný v dedine, ktorý má dodávku, tak celom prvú chvíľu si myslíš, že si frajer. V celom chotári, a brako. A potom zistíš, že naj. Mm. Lebo si len závozník pre každého. Nie, ale pre Damka som boh. No, to je dôležité. Ty kokos. Lebo každý z nás je bohina, že? Takže teším sa, no. Tak akože, dal som si ešte do konca roka, že máme toho strašne veľa, ináč je neuveriteľné, že sme všetko dokázali vybaviť. Aj obručky, aj nie. Takto. Aké máte obručky? Tak. Simonka má spoluprácu z nejaké EPPI.sk a oni dokážu tyko, akože expresne robiť veci. Šperky a takto. A normálne, že cez nich všetko sme tam boli, sadli sme si, že vybrali sme si obručky. Máte prstene cez spoluprácu? Neviem. Dobre. Ale Simonka má s nimi spoluprácu už akože normálne, ale že robia aj obručky, tak sme to využili, že či vedia takto pomôcť, že expresne, že vedia do toho týždňa vyrobiť obručky, ešte aj vygravírovať tam veci a tak. Daj si ten dátum, bracho. Ja to... Nebudeš... Kubo, ja nie som ty. Nikto nie je ja, v prvom rade. Čo je dosť dobré pre spoločnosť, si myslím. Viacej mňa by ste nezniesli, ale... Áno, to je jak, jak Matovič. Že... Daj si dátum, bracho. Ja 16.12. Na čo? Kubo, nie každý je ako ty. Zabudneš. Nezabudnem. Po dekade zabudneš. Je to Kubo, týždeň to je jaké, pred Vianocami. To je, keď zabudneš. Nalepíš na dvere, že zatvárajte dvere a týždeň to funguje a potom na to každý je... Takisto funguje dátum na obručke. Pozeraj sa každý týždeň na obručku, či nie. Náhodou nemám tento týždeň. Nie, nie je to obručka. Ne. Ale keď zabudnem heslo... Niekde, kde sa používa, lebo už máš spoločné veci. Veľmi častokrát na spoločné veci sa používa ten spoločný dátum. Je to dátum svadby, hej? Jo. Nechceš volať žene, že počuj zlato, kedy? Nie, brako, my... Nechceš. My toto... Chceš urobiť, že okej, dobre, raz za pol roka, kurva, to spravím. Ale heslo... Jak sa viem prihlásiť na tú Tesco kartu? Ale heslo od domácej Wi-Fi mať na obročke? To je cool. Ó, nie, QR kód, kámo, QR kód na Wi-Fi. To by ale bolo. Vieš, to Franková obručka, to už musí byť Bluetooth pripojiteľná. Áno. A aj tak nebude splňať jeho požiadavky do pi... Ja sa stavím, že Frank už zatiaľ urobil tak, že keď sa zapnú klímy na vyhrievanie, tak presne 47 minút potom sa zapne kanvica, aby on keď dojde... tak klikne to, môže si zaliať čaj. Kebyže ešte máme nejakú robotickú ruku, ktorá ti vie hodiť čaj do umytej šálky, tak prisám Bohu, že to... Dáme na budúce Vianoce, dáme Frankovi robota? Určite. Normálne, áno. Dajme... Frank, môžeme ti dať robota? Kuchynského? No. Niekedy to bolia tvoje reakcie, Frank. Hey, lebo že by bolia. Ma zaujímalo, že akého. Tiež rozmýšľam, že akého robota ti je dať, to jedno, že... je to robot. Ruku. Na začiatok by som si dal ruku. Nie, ruku nie. Robotickú ruku. Man. Nie. Ale s tvrdými prstami. Žiadna meká rukavica silikónová. Ne. Tvrdé prsty, čo ti nevedia vyhodiť. Ne. Tvrdá ruka kovová, studená. Akú veľkú? Tvrdá ruka zákona. Akú veľkú? Kámo, nefandy si, dobre? Nie. Hoci, aká ruka by ti stačila. Bežná ruka. Bežná ruka. Ale studená kovová ruka, ktorá neposlúži tvojim filtým účelom. Ja by som účelom. Mal ruku veľmi rád, ale takú, ktorá je veľmi veľká, aby som si tam nemohol dať kameru.
Jimmy Jeep? Kúpime ti Jimmy Jeep robotické? Nie, ale volá sa to Bolt, to je kuka ruka. Ale... Kuka ruka? Kuka. To je najväčší výrobca. Od kuka do kuka? Ruk robotický. Vieš, to musíš povedať toto, vieš, ľudia. Kuka nie je najväčší výrobca. Ty niekedy povieš takú vec, že to je bežné, ale pre nás nie. Kuka na doba, ne? Dobre, no. Takže existuje kuka ruka. Ale je kuka ruka. Ľudia, len aby ste vedeli, viete, prebačte. Kuka ruka je to, čo má každé smetiarské auto vzadu, čo rovna naloží. A vieš, ako sa volá väčšinou? Fero. Lebo stojí a drží sa tam za svoju živoruku. Čiže Franky chce na Vianoce smetiara. Okay. Práve sme to vyriešili. A neuveríš, Teo, dneska ty si videl iba môj prejazd hudom. Teo sa na tom vždy halúzi, ja keď idem cez svoju štvrť. Teo, odkedy ma vyzdvihneš? Tak povedz sám. Povedz. No, odkedy ma vyzdvihneš z bytu, pokiaľ dojdeme sem? Daj one, tuto, one, no dobre, no hovor. Ideme, že normálne, že s Kubom, vyzdvihnem ho pri jeho byte a ideme a Kubo, čaute, ahoj, čau. Že beriem, že akože matky pozná, že z ihriska, kde sa hrajú s deťmi, mm-hmm. Ale dneska ty kokože, všetkých. Dobrý deň, pane, a že kokože, robotníci. Hej, bola skupina robotníci, ktorí za robotov dočasne. Mali poradu. Dočasne. A bol tam ale vedúci stavby, ktorý už 2 roky to stavajú. A chytal sa za hlavu. Ja sa s ním poznám. Poznám ho po mene. Som sa s ním bavil, je to proste Miro, má 60, neviem koľko rokov a proste sa s ním zdravím. Ja sa zdravím v každom v mojom hude. No a teraz toho ide že my doslova ideme tých 15 funny, minút a ja idem každú minútu, lebo však v každej kaviarni poznám tých obsluhujúcich. Všade, ja poznáš. Ja neviem z nejakého dôvodu, idem a robím čau, nazdar, ahoj, čau Mička. Ty si vlastne separová značka. To je môj normálny, že spôsob, ako ja chodím svojou štvrťou. No a teraz toho ide, že úplne proste. To nechápem, že reálne, že ľudia, čo tam akože sú dočasne, tak Kubo už s nimi je kamarát. Neviem, kde príde Kubo aj na Vianoce, alebo tak, že... Ináč nie, ale rozmýšľal ináč som nie, ináč. A už sa rozmýšľal dneska som rozmýšľal nad tým, že vlastne by som mal chlapom, čo sú tam tí stavbári, tak akože tomu vedúcemu, ale cez neho nech sa to tak trinkle down, že by som asi im dal nejakú, že zahrz proste sušeného mesa, alebo sako, taký veľký. Lebo proste, ja ho stretávam vieš, každý vieš, deň. Čo by ti povedal? A napíte niečo, nemáte? No, to je pravda. U koho sa robí, vieš? Oni by radšej niečo, čo by sa takto rozlialo medzi nich, a neroztrusilo. To nie som moja mama, že by som si vlastne víno také, vyrábal, ty vole. Také, aké je... Nevieš? Tvoja mama si vyrába víno? Pyramída zo šampanského z pohárov, vieš? Áno, tak by si to, tak by to chlapci chceli. Tak im by som vlastne borovičku cez tvárnice tak odizovali itong. To nevieš? Moja mama, keď bola v Saudskej Arabii, a kde je absolútne plné, ona ešte bola v tej dobe, kedy vlastne bol, že ženy nemohli bicyklovať, nemohli šoferovať. Teraz oni už sú už trošku... Takže všeobecne ľudia by nemali bicyklovať, to je ako... Tak, moja mama s pomocou vlastne českej ambasády a tak, oni si tam všetci, Slováci a Češi... A Poliaci. Si robili vlastný chlast. Však, ale to tam nebolo... Robíš si vlastný chlast. Vezmeš pomaranče, dáš ich do sačku a reálne si urobíš pomarančové víno. Vezmeš hrozno, podupeš ho, dáš do sačku na radiátor a robíš si víno. A reálne akože z toho, čo som pochopil... Sačkovica. Hej, z toho, čo som pochopil, takže... Výfonka pre alkoholikov. Moja mama v tom bola, že celkom dobrá, lebo... A toto v Luživčákovi jej z nej vypadlo. Keď sme natáčali Luživčáka s ňou, tak reálne z nej vypadlo, že vyhrala som nejakú súťaž na... Vo varení radiátorového vína. Na ambasáde českej. Čo znamená, že robilo to za prvé a viacej ľudí. Bola to kompetícia. Za prvé to bolo tak, ako... Oni si robili vlastnú olympiádu. Taký folklór, že sa urobila súťaž homebrew vína. Yes. To je úplne amazing. No, ale tam som sa nedostal. Zatiaľ robím kimchi a jerky. Ale, no a jak sme sa dostali k tomu? K Franky chcel niečo o kukaruke povedať. Ak no. Dobre pamätá. Jaj, že to je, že tá veľká, na ňu sa dá dať kamera a vie robiť vždycky rovnaké pohyby a je to strašne super. A čo to stojí? 250 000 €. Tak si to kúp sám. Hej, Frank, až to máme ťa radi, ale nie. To ja by som musel celý Finax vypíkať. Za to ti kúpim, radšej to smetiarské auto. Frank, vybav, že budeme mať ono, že 200 000 patreónov a myslím, že to... Kúpiš auto. A to je fucking Mercedes, hej? Akože... No, Brabus ti kúpim custom radšej, že ono... Ja už viem, jak sme sa dostali, lebo ja naozaj poznám aj smetiara po mene. Máme jedného smetiara, ktorý proste sa nám zdraví a má väčšinu šicht tých držiacich sa. Mm-hmm. A druhého vedľa neho dosť často, že sú rôzni ľudia, ale jeden, že mladý chalan, reálne podľa mňa má, že 25 maximálne. A proste s Arturkom sme ich, od kedy Artur vie chodiť, tak chodíme pozerať smetiarov.
ako náhle počuješ smetiarske auto asi doma, tak sa pozeráme z balkóna alebo z okna, a ako náhle počuješ smetiarske auto hoci kde v okolí toho, kde sa nachádzaš vonku, rovná čára tam. Proste pokiaľ stíhaš, ideš sa pozerať, ako urobia tie smeti asi. Kámo, jak sa to ináč mení, vieš, že kedy si, že teda takto, keď si dieťa, že sa pozeráš na nich, že ti to fascinuje, a teraz ideš autom a pre teba sú smetiare, že do p***e, že nemôžem vás ani obehnúť. Ja som znova objavil tú fascináciu. Ja som znova objavil to. Je to super, ty vole. To zmrdí, oni ráno chodia, to ma sere, že budia ma ešte, vieš, pípajú tam, jak cúvajú, a potom do kuka rukou robia hluk, no však. Tých ráno voláme lietadlo. Keď je ešte tma a idú smetiari, tak rovnako to hučí a Artur sa postaví, že smetiari, až nie, že to lietadlo je. A on väčšinou povie, že lebo by sa chceli spozrieť. No. Hej. A väčšinou vám presne, že nevidíme, lebo tma, alebo že hej, alebo sú oblaky. No. Tomáš Cumel, chod spať, on, že? Ale kebyže mu poviem, že ne, že to hej, sú smetiari, tak sa postaví a chce ísť na balkón. 4:30 ráno proste. Jo. Koko, stará sa nám stalo, boli sme v Prahe, neviem prečo som sa dostal ku psovi, ale išli sme teda do Prahy a ako sme išli cez ten obrnený most, raj sebe vrahu. Jak sa volá ten most v Prahe? Viem, ktorý myslíš, no ten, čo je tam celý oplotený. Išli sme cez neho a Bilion začal strašne pišťať. Videl ducha. Kámo, no, ale to bolo hrozné, že ak pišťal, že OK, však už asi, že som spomalil, tak už cíti, že asi niekde ideme. A potom, kámo, sme odchádzali z Prahy a to isté cez ten most a to isté, ty kokos. Že normálne, že... A to bol v aute a tiež robil, hej? Áno, to isté, že v aute pišťal, vrešťal. Nežer to tu! Nechaj si to do auta. To mal môj darček, ty... To je, keď ozdobíš vianočný stromček, vieš to. Ty si mi dal kanvicu pre Franka. Akože. Jo, ale ty si nebudeš piť napoje. No, nebudem. Nie? Ja chcete aj druhú várku darčekov? No to daj. Áno, jasné, daj druhé darčeky. A ja by som ja aj cikal. Druhá várka. To sa vonom, vo vraku ní sa dali várčeky. Tak dáme cikanie. Ja by som aj cikal. Ha, šuba! Magia. Ja máte v rukách darčeky. Máme v rukách darčeky. Tak no, ale počkajte. Ja by som to už po poradí, ak by som mohol. Dobre, tak už. Najprv Gabko. Najprv ja. Ja mám igelitku. Reuse. To je jedno. Nie, igelitka je tvoj dar. To je to. A darček daj Teovi. Dostal som... Spoločenskú hru. Rád. Ale je to komunistická hra, je to robené s Ústavom pamäti národa. Okay. A je to o tom, že za komunizmu si musíš vystať rad na veci. V obchodoch. To vezmem doma teraz na Vianoce. Ježiš, je zaspomíname si s mojimi rodičmi, ako bolo na piť za komunistov. Čo? Bolo na a zvolili si to zase. Sorry, ja si myslím, Gabko, že bolo výborné. Že za komunistov bolo dobré. Ja si myslím, že bolo ľudia výborné. Ľudia to veľa píšu na Facebooku, že rád. Aj pomaranč niekedy mali. Podpultová stolová hra vedovci obchodu. Ukáž to. Vyzerá to mega. Čo normálne je to o tom, že ty musíš posielať proste príslušníkov rodiny do rôznych obchodov, aby sa vystali rady a vždycky sa ujde iba niekoľkým a ty vlastne musíš mať nejaké veci. Čo ti je? Počúvaj, je to veľmi elaborované človečené zlobce? Len sa pýtam. No, ďakujem, to je mega darček. Inštitút pamäti národa. Kámo, to je úplne, že dokonalá hra. Nice. Frek dneska killuje. Tejko. Ja som dostal krabicu. S gumičkami. Áno. Treba ste zabalení. Nie, v pohode, bracho. No, Frank, tebe to nejde. Žapán. Máš zlý gombik. Chcel si čajovú sadu a hovoril si mi, ako hrozne si robíš maču, že si umiešaš lyžičkou. Ty si krám. Tak máš originálnu dostal obradnú... Dostal si mi a mača medličku? Japonskú obradnú sadu na robenie mača. Ty si král, bracho. Ináč teraz sa Damian bude cítiť ako debil, lebo on podľa mňa mi to na Vianoce chce kúpiť. Ale to neviem, či má na toto mači? Asi, čo ti šíbe? To je análny kolík, na to dávaš tú, na to dávaš tú kefku. Jak sa to nie používa? Takto. Normálne povieš, Simonka, prosím ťa, mohla by si a potom... Do ričky mi to dá. Že posunieme náš, sme manželia, posunieme to ďalej. Metličku. Čo som môžeš rozvádzať? Vieš, no. A potom tam máš aj tú špeciálnu drevenú lyžičku kvázi. Ono sa to všetko po japonsky nejako volá. Ale toto je tiež kto? To je naberačka na maču. Dáš dve tieto lyžičky. A tam to je naberačka na pičku. Počká, to už si nekupujem ten prášok, ale to musím si kúpiť takú... Máš tam aj prášok, dúfam?
pavda. A akom svete je toto lyžička? Je to presne odmerané, na koľko gramov tam má byť. Dve lyžičky. To vyzerá COVID tester. Nie, je tu prášok. Není. Fakt tam není mača? Počkaj, asi to bude pri... Nie. Nie, to je kefka. Doriti, ja som myslel, že tam bude aj kúsok. Nie, tak povie, to si dokúpim, bracho. Ale čo, wow, mač. To je geniálne. Ďakujem. Ja si kúpujem ten prášok už taký, že čo, ne? Ale to asi tiež, že takto naberiem a... No, ono by to mal byť len taká mučka, ale má byť príšerne zelená. Strašne krikľavo, úplne najkrikľavšie. Tú mučku mám zelená. Takú, hej, to som kúpil v tom mača. Lebo ak bude tmavšia, ak je tmavšia, alebo hnedšia trošku, tak už to musí, nie byť, ono. Musí byť neonovo zelená, úplne, že krikľavo. Wow, neonovo. Frank, ďakujem ti, to je krása. Nadhera. Veľmi lep, akože... Frank, ty si nás rozjebal, Darček. Hej, halo. Kúbko to už otvoril. Nie, ja som dal brutálne. Počkaj, Kuba dostane dačo na rýchlovanú kanvicu. Ja som dal brutálne. Tablety do kanvice. Zabijem ho. Doslova, ja som momentálne v štádiu, že Teo mi vysí Darček. Čo? Áno! Pozri, personalizo. A ty, že tu máte teplú vodu. Áno. Vieš, tak by si ju do mrazničky, nech sa vám nepokazí. To je náš oveľa lepšie, ako ja som chcel. Že... Vieš, čo v glúdia... To je ako Prometheus, vieš, priniesol oheň všetkým do štúdia. Nedám ti ona, nedám ti rybu, ale dám ti udicu, aby si sa naučil. Ďakujem, Frank, toto je geniálne. Wow. Môžem? Môžeš. Kupko je dostal... to len škatula, aby som sa mohol navždy hrať? Nie. Kupko dostal najmocnejšiu vec ever, ktorá bola vymyslená v Harry Potterovi. A toto má ale... Ktorú po tretej epizóde rovno aj zakázali a povedali, že sa zničili všetky kusy, lebo to bolo tak mocné. Dostal som časovrat, lebo časovrat. Mám toho tak veľa, že Frank... Frank, toto je prekrásny darček. Toto je... V podstate, toto je oveľa lepšie jak kanvice. Oni keď to dali v Harry Potterovi, že má Hermiona má časovrat, aby stíhala všetky predmety. A nakoniec zistili, že to je najpowerful vec, aká kedy. No samozrejme, lebo však môžeš zmeniť úplne celý univerz. Ježiš, tak toto potom ja si povedal, musím odfotiť. V ďalšej epizóde povedali, že bolo lúpež na ministerstve magie a zničili všetky časovraty v skrini. Hej no. Ale to máš presne také, jak že a že dary smrti, že tu máš plášť, tu máš paličku a tu máš kameň Resurrection. Čo tak tým kameňom akože oživiť všetkých, ktorí nám kurvreli? Tenko, nebuď na telefóne, prosím ťa. Ja si to fotím. Ja píšem s tým, ok. Ale že prečo? Si dostal mača sadu? Či čo? Áno, že ty si to fotíš, tak ja to môžem one dať vedieť domov. A čo si písal? Sklamali sme? Ja sa teším ako za komunizmu. Úžasné. Čiže primieženie. Po tajomky. Toto je prekrasné. Nechce mi to zamerať. Už mej. Vráca ti yes. To čas. Ďakujem. Yes, Frank, ale toto si jak vedel, že ja potrebujem? Tak hovoríš o tom každý nebezpečný obsah. Čo? Hey. Že nemáš čas. Že nemáš čas. Nemám čas. Proste. Ty vole, odtedy... Frank, tak to, ty si normálne... Tak to môžeš natočiť všetky markízy. Áno, to áno. To mňa nepripomínaj. Ty kamo, ty raz spravíš nejakú... Už ti volali teraz, nevolali z markízy, že sú nespokojní, že má málo času. Doslova bola tá veta, čo? Že, no, že som nespokojný, no akože nejdeme hovoriť mena ani nič. Volal mi chalan, ktorý nás produkuje z Markizy a povedal mi, že nie sú spokojní s tým, že koľko datumom som im poslal, lebo oni vždy, že nadiktuj nám voľné. Ono sa to robí jednoducho a ja nie som spokojný s tým, koľko platíte. Nie, ale prestaň. Normálne sa to... Ale jak ti môže niekto volať, kto ti platí veľmi šitné prachy za to, čo robíte, sorry, že nie som spokojný s tým, koľko si mi dal času, Braško. Ja ti dám viacej Frank, času? Ďakujem ti. Není problém. No a teraz, budem iba, že zdvihnem ten telefón, že nie si spokojný? Veľmi ma to... Počkaj. A týpek bude, že je neuveriteľné, koľko je voľný dátum o mes. Páči sa mi tých 60 epizód, čo sme spolu natočili včera. Ďakujem ti, František, Ježiši Kriste. Toto vychádza ináč po onom. Takže ja môžem povedať, čo som kúpil Ivke. Môžem, nie, Frank? Lebo to vychádza až potom, ako si je to dal, no? Ako som jej to dal? Viete, čo som kúpil Ivane? Áno, vieme, 17 krát to už vravel. Paličko Harry Pottera. Ale nehovoril som to. Áno. Ja som chcel povedať, že už neviem. Už asi tretí krát sa v Ložičakovi pýtaš, či táto epizóda pôjdeš o Vianociach. Lebo chceš povedať, čo si kúpil Ivke. Skúšajme ju. Je za tebou. Iba raz. Lebo už, hej, presne som toto riešil, ale viem, že iba raz. Teraz? Tak to poďme do toho. Ja ti to otvor. Čo tie ľudia tu dostanú? Ty budeš dávať Ivane použitý darček? Hej. Lame. Nie, vyskúšaný a certifikovaný. A ty sa zviažeš, že ti dal Teo, ti dal onú kanvicu, hej? Áno. stále áno. Čo si mi dal ty, ty, čo si ono, nič si preto neurobil poriadne.
Ivka všetko riešila. Vieš čo, Frank, musíme vyskúšať. Ale ukážaj pekne obal. Nie, počkaj, Teo ma nasral. Nie. Kúbku, ja si to vážim. To jedna... Toto by to... Pamätám ako Harry Potter, keď išiel niekoho za jedno. Hovoril do p***, mám len 3% baterky. Neviem, či sa to podarí. Počúvaj, Frank, Oli. Nemôžeme vyčenžovať paličky. Ron, Ron, nemáš tu prosím ťa, on je powerbank. Ale hej, potrebujem si nabiť paličku. Že potom bude, jak za starých čas, keď sme šúchali baterky, vieš, tak sa... Ešte jedno kuzlo, ešte jedno kuzlo, daj. A vymeníš ich. To nikto nevidí, že reálne, že on takto bojoval a tu mu išiel kábel do powerbanky. Nie, skôr updatey. Toto som tiež taký zhalúzený, lebo... Šrobovák. Pamätajte si tie šrobovačiky, čo chodili ako kľúčenky a boli tam tri farebné? Áno, áno, yes. To som miloval. Nevedel, že v živote som to nevyužil, ale jasne, že nie. Ukáž, no. Môžem si poťažkať? Vyzerá úplne kvalitne, brutálne. Je dobrá, je fakt, že super. No, ale počúvajte, čiže tuto ja vezmem tento papier. To je bazový prútik. Ale najmocnejší. Ale prečítaj si možno návod. Čo? Lebo ja všetko viem. Ale všetko viem, František. Počkaj, on? Si tam nedal veľa. On? 12 cm. Je zapnutá. Ináč podľa legendy smrť odlomila túto halúzku normálne takto, že z bazy. Tak neviem, akože... Pozor, je nabitá. Odkiaľ sa tam nabral ten dizajn a tie nápisy. Čo? Magia. Však ju používali. Magia. Nemyslíš, akože ju tunili počas toho, že? Jasné, počkaj, dám to. Bazový prútik. Tak. Frank, ty si jedna si flauta, žeska, akože či harfa, má 100 strún, urob z tejto, body room. Kámo, a skoro bol prúser. Včera o 18.00 som posledné darčeky vyberal. Teda, no, príjmal. Ale ten gombík je dosť šitný. Čo? Ten gombík vyzerá tak... Ticho, buď, tajto sem. Pamätáš si, keď sme prvýkrát videli svetelný mec zblízka? A zistili sme, že tam je červený gombík, ktorým sa to zapína, že to nezapínaš forstom, že je tam fucking malý červený skurvený gombík. Ježiš, to bolo, ty vole, to bolo. Vrať mu paličku, podávam ti ju takto, mierim ňou na seba, aby som ti neublížil. Ježiš, toto neviem Ilku nás naučiť, že ty nepodávaj mi nôž dopredu nožom. Úplne mám nervy na to. Hej, ináč ja som tiež... Ja neviem, či toto ja je halúzka. U nás v rodine... Ľudia, ktorí nechodili na scout, tak to nevedia. Alebo ja neviem, že skadiaľ ty nevieš to, že nôž sa nepodáva takto. Ja som tiež u nás doma odnaučil, že nôž sa neolizuje. Nôž sa olizuje. Nie. Môžeš si dorezať jazyk. Jo, jasné, ale však v tom je to... Tam, no, čo je v tom... Tam je toho tak veľa? Asi nie. Však ty tam ideš dať, aké ja by... Ja som ti hovoril, že máš prečítať návod. Mal utreť riť tým a... To robí plamene. Frank, ja nebudem čítať návody na obsluhu vecí. Vybuchovacej? Áno. Teda chrli oheň. Dobre, čiže priatelia, možno, že Silvester bude dneska ohňa stoliť skôr, ako sme čakali. Tam aj úplne, že pidi papierik, Kupko. Tiško buďte. Ste, všetci ste múdri, ale ja som ten, ktorý má časovrada. Tam nemáš... Ne, s kým sa hádaš? Nemáš tam momentálne zvrtnúť filter, jak do špeku, skrátka. Akože ináč aj teraz, keby malú, si mal... Momentálne ty... mám najmocnejšie itemy z čarodienického sveta a vy furt budete so mnou sa hádať. Kámo, ja mám oveľa silnejšiu vec, mám tú gumičku. Ty máš kanvicu. Powerful gumi. Ty vole, ty si to fakt nevážiš. Nie, vôbec. Vieš čo, lebo ja som si užil tvojho hobby horsa. Fakt, výborné, jazdím s ním. Dobre, ale to je minulosť, teraz si užiješ tie veci. Dobre, počkaj. On, ja vy už ste to zapli, vykopti? Hej. To sa zahrieva to, vieš. Zahrieva sa to. Jak on je, to je jak zapalovač v aute, vieš, že keď štipneš... Musíš nejaké kúzlo urobiť, nie? Nejaké... Avada Kedavra! Hovorím, že tam toho dal veľa, lebo ti to hovorí. Ale... Si tam strašne veľa. Ty mi to, ale... Kupko, môžeme to spraviť ešte raz tým, že si prečítaš návod? Myslím, že je to tam výstražne napísané. Prečítajte si. Manuál pred použitím prečísť. Kámo, odtiaľ toto vidím, je to dosť veľkými písmenami. I will not fucking do that. Kupko si doj... Darček ešte predtým, no, ako ho dá Ivane. Dáš jej práčku, to je dobre. Expelliarmus! Není to dosť nabité. Kubo, ty musíš reálne aj urobiť nejaký pohyb tým. Tam sú normálne kúzla v tom návode. Kamo som zvedavý, čo Júka dostane reálne na Vianoce.
Lebo nápad je dobrý. Náš tréner tak ho... My keď sme hrali zápasy basketbal a tréner prišiel a povedal, keď si doje akciu, že povedal, že dobrý úmysel, zlá realizácia. Vieš, že toto je podľa mňa, sme svedkami v praxi tejto veci. Ne, Franky, áno, musíme... Pred prvným použitím vyndejte papír a nechte ho pár hodín na vzduchu, aby sa vysušil. To bude tým. A Kubovi urýchli čas. Kam urýchli čas? Áno, máš časovrát. Vysúš ho tvojim náramkom. Už možno viem, prečo to nejde. Halele! Hej, no. Ale išiel z toho taký dymiček. Išiel dym, ale hej, je vlhký ten papier. Počkaj, vypni to hlavne. Ináč navrhujem ti na štedrý deň ráno vybrať papier a nechať ho vysúšiť, aby sa Ivanka mohla už pod stromčekom hrať. Áno, veď preto som to aj teraz vyťahol, aby som akože... A svižďu potom balil do folie. I zhoreli sme. Kde ste? Musím povedať, že toto nebola tá katarzia, po ktorej som dúfal, Frank. Ani ty. Ja vidím, že ani ty. Unplugged koncert? Ty si v Tatrách? Ja som bol, hej. Bol sme si, bol, prepač. Toporci u našich som, áno. Ja som oné, my sme prvýkrát v Vianoce. Však vlastne vidíš, my tento rok vlastne v novom byte sme. Od júna sme v novom byte. A máte ďalší? Tam... Nie, akože hovorím, že teraz akože tak bilancujeme tu niekedy aj, nie? Áno, že... väčšinou tieto... Väčšinou stíhame bilancovať, ale dneska je to nabité brutálne darčekami a tak. Ktoré si niekaždý váži. Beriem späť. Čo tie, kamo, ty môžeš na, že budeš mať oný, že na stand-upe? Nevyšiel by sa. Nevyšiel. No. Ďakujem ti, František, cítim sa teraz extremely chyby. Powerful. Ďakujem ti. Toto budem, že nosiť. To je super. Je to super. Frank, akože klobúk dole, ako si vyčíhal. Plnil povinnosť. A ja som sa fakt tešil, že som mal dobrý darček a vidíš, cítim sa ako... Právom. Ďakujem jednému človeku. Nie, dobrý darček si dal. Nie, Kupko, nechaj tak. Som to ja. Gabko sa teší, Frank sa teší. A budete na mať, že sami v novom byte? Mhm. Simonka chce si, že Vianoce, aké, že ona... Jak budete sami, už nás ste pozvali, kurník. Vianoce? Nie, Silvester. Silvester akože je okej? Okay? Teraz sme pravdepodobne, keď to pozeráte vy, tak sme pravdepodobne... U nás. U vás v novom byte. No, a mňa ste nepozvali. Budeš v Bratislave? Neviem. No, tak akože... Možno by som chcel byť, keby ma niekto pozval. Však dojde, akože budeme mať iba tak flausici doma. Akože čistý flaus. No však a čo už mi v našom... Václav Flaus. Hej, dojdi! Artura si dlho nevidel. Dojdi pekne pozrieť. Bude príjemne. Uvidím, ja neviem. Si vôbec neviem, čo za Silvestra. Bude tam Artur, bude to... Uspíme ho. Mám také lieky teraz. Nice. Makového odvaru. Damian teraz, že má problém so zaspávaním a som mu dal, že však dám ti takú, že takú špeciálnu vodu, čo mám taký liek. A nič mu to dám mu čistú, že vodu, že placebo, na, že daj si to a že a chutí to ako voda, že hej, dámko, to je také nenapadné. Dá si to a zaspí. Šikovný. Dúfam, že nie, Damian. Si boh? Doslova si jeho boh spánku. Ale kam, ježiš... Teraz on, teba, čo sme boli javne. V tej Prahe, kamo a Damian, že rozprávku pred spaním, že je takú, že si pušťa. A potom som išiel skontrolovať, či spí a kokos nebezpečný obsah mu išiel. Našťastie tá cenzurovaná polhodinka, ale akurát som išiel hovoriť, že Teodor najprv story, ale už spal. Na je to radiátor? Rýchlo horľavý papier. A na tom radiátore je, že nepokladajte nič. Nie rýchlo horľavé, ani len horľavé. Ale horľavé, hej no. Ale skús. Zas je to rýchlo horľavý papier. Doslova urobí žuch a nič nezapáli. Ježiš, ja si už... že si to dal na naozajstný papier, ktorý zhorí? Ja už však, vidím, ale papier prebíja, vieš, ako to je, keď dáš baterku minus a minus, tak sa... Prvá správa nového roka. Úspešný podcast, ktorý vyhoreli. Ja čo myslíš, ona, že tri prasiatka? Či jak sa volá ten podcast? Ináč, hej, no, teraz som pozeral chaloši, bol som, že Simonka to dávala. Hej. No, ty si zdieľal Simonku, ja som klikol na to, hodilo ma to na Simonku, musel som si pozrieť jej storky, pokiaľ som nenašiel tu, kde to ona zdieľala a mohol som kliknúť na to, kto je originál majiteľ toho príspevku, ktorý si zdieľal. Mm-hmm. SK Podcasty. SK Podcasty sme tretí najpočúvanejší funny podcast v tom Apple iba. No.
Spotify to ešte asi nevidel. Čo je tiež taká halus, vieš, že na čo dávaš vonku štatistiky? Iba z Apple. No, oni na to Slovensku, v východnej Európe. Však, ale celý ten oni SK podcasty, či ak sa to volá tá, ten Instagram, tak oni tam riešia toto, že týždňové štatistiky dávajú, že Spotify, no, Apple a takéto, že... No, lol. Akože neviem, ja neviem, nevedel, neviem na čo to robia, akože... Ale sme tretí. A super, akože piatoček, prvý, druhé sú celé aktuality, dokopy. Celé lebo, aktuality. Lebo oni majú taký kanál. Lebo oni majú taký kanál. Ja už sme Bardimu minule vysvetľovali, že... Konglomerát, ty vole. Že si chcem vypočuť nejaký z ich podcastov a po 15 minútach ma baví ho hľadať. Hej, tom bordeli, čo majú na Spotify. Majú to strašný bordel. A to ešte bordel. Nie je, že baví ťa hľadať, ale ty si zapneš aktuality, začneš počúvať len jednu vec, ktorú chceš vypočuť a zrazu máš... sponzorovaný autobazárový nejaký 7-minútový podcast, pri ktorom sa zobudíš. Že to je tiež to taká fakt... vec, že 7-minútový podcast, ja nechcem byť... Ja... Nerobia to až tak profi, podľa mňa toto, že nemajú nechcem to byť chuj tak... ani nič, ale to proste není... Není podcast. Pointa a duša toho podcastu je niekde inde, ako... To je 7-minútová reklama na auta. Áno, áno. No. To nie je podcast. A ja osobne sa cítim trošičku tým urazený, lebo to je, vieš, nejaký... Ja, sme najslobodnejšia forma, ktorá existuje, sme stand-up komici, ktorí robia podcasty, ale aj tam sú, všetko má nejaké od po. Všetko má nejaké ohraničenie, všetko má nejaké pravidla. 7-minútová reklama na autobazár nie je podcast. Nazvime to normálne. Je to reklama... No vieš, akože, to je také, že doslova, vieš... Ja nevydávam Arturove kresby proste do Národnej galerie. Je... A to aj spĺňa podmienky. Je to kresba na papieri. Ja to sa, ešte ja, je lepšia ja sa, metafora. Ja sa im čudujem, že proste zabíjajú si možnosť monetizácie tých podcastov takto, tými štatistikami spoločnými, lebo to nerozlišujú. Akúkoľvek spoluprácu vlastne ukracajú na to, že tam vkladajú takéto 7-minútové veci, aby si to ľudia pozreli, vypočuli popri tom, ako pozreli ostatné. Hej, ale, to, že... ale pritom každý podcast by mali rozdeliť, každému robiť separátne štatistiky a každý samostatne predávať s tým, že tam vkladajú tie reklamy. A máš proste veľmi dobré, pooddeľované, súvislé podcasty, ktoré si každý hľadá svoju cieľovku a nie sa to snažiť vždycky nakopať proste do jedného všeobecného niečoho. Hej. Ani mi to nedáva zmysl, no hej. Ani mne, lebo ja si napríklad vypočujem ten ich Share It, čo je pajcovaný klik o technike a zrazu fakt zobudím sa a počúvam nejaký diskusný príspevok a potom reklamu na autobazu. To akože v podcaste majú normálne takto zajebne niečo, či? Nie, oni to majú práve v tom playliste celom, lebo ty zbieraš okay. Podcasty, hej, aktuality, a idú ti správy, ide vieš, vyjadrenie od Peťa, ide Mimoza a zrazu zistí, že tam presne, že... Áno, áno, hej, hej. Jak ja čo točím pre Mapej. Uh-huh. Chváj. To je, vieš... Ja teraz toto poviem otvorené, lebo však vlastne už som podpísal zmluvu, dúfam a tak. Tak reálne, dúfam. Že Mapej za mnou prišiel, točil som 2 roky pre Mapej krátke produktové videá. Normálne, áno, však viem, videl som. A niektoré boli fany. Všetky boli fany. Musím sa priznať, že... No, hej, jasné. Ale nie, akože bolo to... Napriek tomu, že ja som tam hral, tak reálne aj ten režisér, aj celé toto, bol to veľmi šťastný, ako keby tvorivý tým sme boli traja. Je to dobrá a bolo spolupráca. To veľmi dobré, však ty ho poznáš, Kuba Sevalda, reálne, že veľmi zlatý režisér, super chalan, taký real, normálny proste, že aj celý ten tým bol super a točili sme toto, no a teraz povedali, že už končia s tým a ja, že dobre, no tak super, takže zdravím vás, že dovidenia, že bolo to super spolupráca, ďakujem, skončili kúpili ste mi auto, ďakujem vám veľmi pekne. A oni, že nie, že chceme robiť ďalšiu vec, ale že skúšali sme, lebo raz sme tak natáčali pre Hornbach špeciálna, že ja som si zobral Mapej nejakého oficíra, ktorý vie veci, tak som si ho zobral a natočili sme 20-minútový akože podcast, kde ja sa ho pýtam veci a on mi presne odpovedá, ale ja som mal napísané tie otázky, aby som vyzeral, že viem, o čom sa hovorí. A on mal veľmi pekné a púšťalo sa to zamestnancom Hornbachu ako inštruktážne video, aby oni sa naučili, že keď za nimi niekto dojde a spýta sa, že mám doma plesné, tak oni vedia povedať Mapej ten, s tým pomôže celé toto. Hej. No a teraz povedali, že chcú takto robiť, že tiež, že podcast, ale že bude to, že 17 minút maximálne a budem sa vždy rozprávať... Veľmi špecifické číslo. Hej, o nejakej... 17 minút. Hej, o nejakej téme s nejakým typkom. A ja, že tiež, že super, všetko toto,
ale proste nevolajme to podcast. Jedna z mojich najzákladnejších vecí, že nech to není Mapej podcast, uvádza, ale nech je to proste normálne. Makast. Hej, hoci ako ináč. Hoci ako ináč to nazvi, ale reálne, že nesplňa to stále tú kategóriu a má to dušu úplne inde. Je to informačné video. OK. Netvárme sa, že je to podcast. Lebo podcast, vieš, vznikol ináč. Na základe iných ako keby spoločenských objednávok. Podcasty sú už zasilňované podľa mňa na Slovensku, akože dosť... Extrémne. Už úplne nepochopili to ľudia. Zasilníš to na formu, ktorú potrebuješ. Ty ako Boris a Brambor v telke. Na aký toto už podcast, prosím ťa, vieš? To už bolo také, že... Je to má svojho scenáristu. Že tieto veci. Budáka. To je to, no. Že ono, tá spoločenská objednávka vznikla úplne inde na to, aby bola podcastová forma. Nepochopili to. A hlavne long forma, vieš. Podcast je odpoveď na late night. Hej. To je podcast. Že ty dojdeš, toto je Bill Burr a teraz nám povie svojich 7 minút zábavných vecí. No. A odpoveď na to je, že čau, toto je Bill Burr. Je pondelok ráno. A mám tu 2 hodiny pičovať. Mám tu 2 hodiny, kedy idem sám pičovať proste a čítať vaše e-maily. Áno. Tam je tá spoločenská objednávka bola na autentickosť, ktorá bola vlastne protipol k tomu, čo normálne je. Keďže máš proste fabrikovanú záležitosť showbiznisového sveta. No jasné. Hovoríme. Frank, robíš niečo s tým papierom? Uh-huh. Ja som sa nekúkal chvíľu. Ja som hovoril, že väčší, 12 cm. Sa mi páči, že... 12 cm. 7x4 je 12? Ja som konzervatórium. Mm. Kam to znie, konzervatórium? Asi začínam tušiť, prečo. Máš ale 15 001 izba v dome? No. Vy ste úžasní, no, v tomto. Ja som zaplatil 15 000 za renováciu jednej izby. Na 15 000 by ti mali postaviť novú izbu. Ináč to je akože dosť. Akože keď tak zoberiem, že celý náš byt, čo bola, že komplet rekonštrukcia. Jo. Jo, je to dosť. Ivka bola 4-krát meniť. To určite viete, ne? Však nočné stolíky. To áno, áno. Kauza nočné stolíky, Ivka, že ktorý sa hodí, ktorý sa nehodí. Ivka vyskúšala 4 nočné stolíky. Reálne. Že došla do obchodu, kúpila nočný stolík, bola vrátiť. Donesla ho domov, po dvoch dňoch povedala, nesedíme. Vrátila, vymenila za iný 4. Momentálne sme na 0,4 verzia stolík. Hej. A tento je už dobrý, alebo ideme 0,5? Že aktuálny, alebo ešte, dobre. Že... Toto zdá sa, že podľa mňa minimálne... No kedy? Točíme na Silvestra, čiže máme ešte nejaké 2-3 týždne? 2 týždne. Minimálne na tento rok sme našli podľa mňa finálny stolík. Jo, to je, akože to je, že normálne pre mňa sú to niekedy, že... A ja to nehovorím na číslo, čisto, že genderovej báze, len to hovorím čisto na báze Ivka a ja sme dvaja rozdielní ľudia, že to je niekedy insane. To insane je úplne... Insane the membrane. Insane, ako ty môžeš chodiť a mať, že tretí stolik. A to stále si povieš, že dám to ešte raz. Toto ešte není ono. Tretí. To si fakt, že akože odhodlaný. Odhodlaný človek, ktorý proste vie, že raz ho nájde. Hej, no. Hej. Nikdy sa nevzdávaj. Predstavzate do nového roku nájsť ten pravý nočný Never stopy. Stop stopping. A rád by som povedal, že to, že tým, že má veľa času, ale nemá. A ona, a boli žiadny, to také... Nemá žiadny čas. Boli to také tie IKEA stoliky? Si každý musel poskladať? Hoci, aký si musíš sám poskladať. No. A IKEA je v tomto ešte dobrá. Reálne... Áno, to je pravda, IKEA má zvládnuté návody. Ja som skladal, musím... že neprišlo z IKEA. Kamo, my sme... A to bolo vriť. Skús poskladať komodu z XXX Lutz. Mm-hmm. A tak a vieš, oni ti dajú na jednej a štvorke ten oni a má, že to, že je vytlačené a že je to taký ten rozpitý, vieš, rozpitý návod, ty nevidíš ty kokos na tie one, že ktoré šroby mám kurva použiť, nevidíš tam čísla, nevidíš tam nič a proste, že odhadom, my sme takú, že skriňu na onom na terasu. Hľadali a Simonka niečo objednal, že plechovú vest, ty kokos, čo ti je. Ja som tak, že normálne, že Damian sa zavrel do izby radšej, že bolo tam veľa vulgárnych slov použitých. To bolo hrozné, jo, ale... Jo, no. I made it. Co čudujem, Ivane, že toto chcela absolvovať 4-krát. Jo. To je, akže to je fakt, že to... Ale ona je taká, že aj zve, že no tak idem vrátiť tie stoliky. Ja normálne cez celý byt, že dobre, vieš čo, ale už toto je, že tvoja vec.
Ja idem do štúdia. Neberiem auto, nejdem tam s tebou. Mrzí ma to, ale nejdem s tebou. Si tu, si s malým, máš ho na celé poobede, lebo ja idem robiť do štúdia. Ak chceš, tak choď. Natáčame podcast, pozriem si. Pozriem, aj Juka má novú storku, pozriem, aj Juka. Tak znova v XXX ľud. A vzadu Artur, že why the fuck? Napšie, že deti to nechápu, myslia si, že OK, toto je život, že takto žijeme, že nie, keď si kúpiš stolík, to nie je ten správny. Ešte trvalo nám 4 mesiace, či koľko, pokiaľ sme zložili ten Rockford. Teraz sme ho dokončili. To Lego, no? To Lego. Akože áno, stále je to, že momentálne už nie, sa mi zdá, lebo je tá Avengers Tower, ale druhý alebo tretí najväčší set, ktorý kedy ever Lego vyrobilo, a je to strašný pain to bolo robiť, hlavne s drobcom. A hej, no, 4 mesiace. 4 mesiace. Kokos. Pamätám si, že keď mi to došlo od Lega a dával som storky, že wow, toto mi došlo, tak mi niekto písal, že akože trvá to riadne dlho, že s cerou, že za 2 dní sme to dali, že riadne čo? Veľa. Že hej, jasne, ja že som wow. Batmobil skladal asi, že týždeň. 4 mesiace. Nám to trvalo, pokiaľ sme dodali, že... A to nemáme ani finálnu kocku. Ty kokos, boli sme v hračkárstve v Česku a také, neviem, také obrovské hračkárstvo, tam neviem, že americké. Však to... Hemlis, či nie... Áno. Áno. Ty na hlavaku. Úplne na hlavaku, ale... na Václavském námestí, fakt na hlavnom. Není to tam, je to tam z boku trošku. No. Pánska. Ideš dole, kúsok hej, doprava, áno. Volá sa to Hemlis a tam sú tie, že Bumblebee je tam v životnej veľkosti. A on je tam, že on je Iron Man, čo mal toho Blockbuster, proti Hulkovi, čo bojoval, že v životnej veľkosti. Hulkbuster. Je tam v tej nad životnej veľkosti. Ale kámo, že poviem si, že toto je asi veľké hračkárstvo, keď v strede majú, že kolotoč. No a boli ste na motýloch? Čo? Hej, hore mali motýle, ale my sme, kamo tam bolo toľko ľudí, že museli odtiaľ ísť preč. Tam sa nedalo proste hýbať. Vy ste boli v Henlis a vy ste nešli na tým motýlarium? Tam sa to nedalo. Kámo, tam bolo, že toľko ľudí, že to bolo v sobotu okolo 6. večer. Akože ja som zavudol, že vy ste boli vlastne, okej. Okay. Oni sú na pol zoologická, na pol... Nejde o to, že Teo bol s Osimčou niekde. Čiže znamená, že išli tam presne v sobotu na obed. Ako každý tu, hej, jo, no. Išli ste tam, predpokladám, cez dáv ľudí. Tak ale prišli sme tam akože, hej, boli sme na Staromáku na Vianočných trhoch. Hej, presne. Sobotu čo... večer. Vieš, o čom hovorím, Frank? A to není, že vy máte nešťastie, vy si ho vyberáte. Chlapci, ale to je tá pravá vianočná atmosféra. Áno, preplnené vianočné trhy. Kedy chceš zabiť blížneho svojho? A že to bolo neuveriteľ, koko, že tam sa, že, a najlepšie, že tam sú aj tie koče s koňmi. A že ľudia takto sú na sebe a zrazu týpek, že nejaká rodinka si zmyslela, že ideme na koňoch. A kôň sa tam začal otáčať. Ty kokos, že to bolo extrém, to si myslel, že to umrieme. My sme vlastne tam išli taxíkom z hotela a že hovorím, že to je 500 metrov, ale vím, že je to na dlho. Týpek mi povedal na taxikár, že keď teraz vystúpite, budete tam skôr, ako by sme tam boli s taxíkom, tak sme tam išli, že čo ti šibe, kámo, extrém. To bolo, že hlava na hlave. Ľudia. Toto sa to volá hlavák. Áno. A týpek tam bol, že v kraťasoch niektorí tam boli. Ja som takto teraz vybuchol na tú Bratislave na trhoch. To je tiež extrém. To je išli hrozné. Sme aj ukáže, všade, všade to máš. Že ideme toto a potom, že môžeme sa staviť na trhy. A že ježiš, jasné, že pohode. A keď sme došli tam, tak som iba, že... A presne, bola sobota, 13:00 po obede. A ja iba, že prečo? Že ani teba, ani mňa to nenapadlo. A Juka z toho davu iba taká hlava, že ja viem, vieš, ak ju to uvažali. A ja iba, a potom nemáš šancu ťa utiec. Dostane sa niekde, ťa ten dav vyvrhne, že sa stretnete. A ja iba takto, že ja najdem tu byť, že my tu nebudeme zlato, že my ideme domov, musíme prežiť, ideme domov. A tradičné, ne, čo má ten druhý človek, ten druhý názor, však keď už sme tu, tak si dajme aspoň lokšu. To je... Nie. Fuck, proste. Najhorší nápad. My, so Simonkou sme v tomto, sa mi páči, že ono, že je tu veľa ľudí, poďme do piče to čo najskôr. My sme naopak. Ja som, že chcem ísť do piče preč, ako náhle je tu viac ako 7 ľudí. My sa vieme zhodnúť v tomto. A Juka je taká, že keď už sme tu. Nie. Čo je to validný postoj? Ja je som, to validný postoj? Hej, je to ako, ale... že je to normálna vec? Máš aj úctu k sebe. To invalidný postoj. Ale je to presne také, že ja chápem skadiaľ vychádzaš, na druhú stranu, každá sekunda tu mi robí zle. Nie.
Ove. Ja som vychytal krásne vianočné trhy toho roku. Ja som bol s mojou grumpy ženou, s ktorou si robíme rande, ako keby sme boli starí ľudia. A boli sme tam, že v nedeľu večer. Už ste starí ľudia? Sme. Hej. Akože. To, že ako keby. Povedal tesne pred 40-tkou. Akože sme starí ľudia. Boli veľmi starí ľudia, ako dôchodcovský pár. A boli sme tam, že v nedeľu večer, kedy tam bolo, že popiť. Čiže skoro nikde nikto, tam má žiadne rady, nič. A prešli sme si, že presne všetkým, čím si chceš prejsť na vianočný trh. Čiže zlá psychické hudba, zručenie. Nevieš odkiaľ hrá, hej. Hej. Drahý punč za veľa peňazí, absolútne nekvalitný. Turbo punč. Hej, turbo punč, áno. Zima, poprcháva, otravujú ťa homlesáci z notabene. To je náhorčie, kámo, keď začne to tak ono, že ten taký ten dáš, taký... Áno, to je úplne... že my sme odchádzali veľmi nespokojní. Čiže super, čiže si to totálne užil. Totálne naplnené si vianočné si to trhy. Áno, veľmi som si to užil. Ja zase toto bola, že druhá, ale prvú som, že vychytal úžasné, že otvorili sa vianočné trhy, Júka bola so svokrou a s malým na otváraní za zasvietený stromčeka. To som povedal, že nejdem, proste, že nie. A našťastie som mal nejakú firemku alebo niečo, takže som ani nebol doma, lebo navzdory tomu, že by som povedal, že nejdem, tak by som vlastne musel ísť. A to hovoril Júka, že to bolo psycho, a potom sme boli nejakých pár dní na to. Ale že do obeda, že doslova ráno 10:15 a už tam nastúpený s Arturom, ktorý sa tam proste one. Mm. Artur má takú halosť, že napríklad, že dojde ku stanku, tam doslova sa grilluje sa tá pečenka, toto všetko fakt to tam buble v tom pol centimetra tej masky paprikovej. A on dojde tam a začne, že... A reálne, že my sme chvíľku, že nemôžeš. A potom som to napríklad nechal na tých stánkach. Nechaj ho. Hej, doslova, akože ty si stánkar, ty tam máš to meso. Ty tam máš tvoj biznis. Jo, keď vidíš malú detskú ručičku, čo urobíš ty? Opnem. Hej, lebo ja už som skúšal všetko a neviem mu to vysvetliť. Nechaj malú detskú ručičku popaliť sa. Malá detská ručička. No a mali sme, že nikde nebola fronta, všetko sme mali úplne first a môžem povedať, že môj setup na hlavnom tom dlhom. No. Kde je opera? Viedoslavove? Je stánok s pečeným prasacím mesom. Majú na rožni, napichnuté, všetko som to videl, tak je to viac menej, že zadné bez kosti. Uh-huh. Riť, normálne na pulled pork. Šunka. No, šunky. A len to točia nad naozajstným drevom a chlap ti z toho odkrajuje a tak. OK. Tak to som si kúpil, to bolo výborné. A potom som išiel na to, kde je Roland, no Rolandovo námestie, ale teraz je to hlavné námestie. Hej, no. No Lavak, a tam sú naozajstné tety s naozajstnými párancami. Áno. Čo je, že môj fetiš. Nepárajú sa s tým. Kámo, akože zemiakovo-brinzové párance. Ale sa s tým párajú. Ježiš, to je fet. To je normálne, že... Ak niekto mi bude hovoriť, že som závislý na pervitine, tak ja budem, že chápem. No, mal si parance. Lebo mal som parance a potom rok som taký, že... Neuveriteľný fet. Dávam reálne darčeky, keď sme pri jedle. Sú 2 hodiny, odkedy som... sme prišli sem. Otvorte si každý to kimči. Jaj? Ktorý sa tu? Máš, že to smrdí. Čikal si vral, že nebude oné bubnať. Chladničke. Aha. Len ho burpni, len doslova urob flup a zavor na spä. Ale krásne. Fakt, že kámo, akože od... Na túto várku čo som kupujem, extrémne hrdý. Čo kupujem ten... Rodkva. František, zober si darček. To je najlepší. Je na stole položený v takej malej taštičke. To je najlepší na Slovensku. Je ten Rodkva. Mal si Rodkvu, ten Carfiol. Čo... On bol, lebo my sme, ja som si všimol, že on bol v tej Yama Levou, či jak sa to volá? Dobrý ano, smrad. Ináč to je fakt, že dobrý kandel z toho. To je dobrá show, ale on tam bol, že jeho nezobrali ten biznis jeho a povedal, že je popiť, že vravol, že týpek, že mu to strašne vybuchlo, že všetci. A on býva v starej tržnici. No, ale jak už naťahuje ruky. Ale jemu to nedali, pretože on vravel, koľko toho dokáže vyrábať ano. Oni vraveli, že to vyrába strašne málo. Čo oni v tom nevidia biznis plán, aby to užívalo viac. Ľudí, jak oni chalani. Ten točina hipsterský. Áno. Jak čo robia áno. Melos, DJ Shoty a toto. Tejko. Ďakujem ti krásne. Podaj mi prosím tá rybička. Oh. Podaj Kupkovi. Ja podám Kupkovi. A ty aj mená si dal. Tak to sa teším. Ne, lebo všetky one sú rovnaké. Priateľa, kúpil som vám vec od firmy, ktorá si hovorí Gentle Jam. Toto si hovoril, jeste.
Čo to je? Áno. A sú to buď džemy, alebo barbecue omáčky, alebo omáčky. Oh. Nič z toho nepatrí na palacinky. Všetko je to, k tomu džerky to bude úžasné. K udenému mesu, k sírom. A peanut butter, oný, keď si urobím oný PBJ sandwich. Vo všetkom je chlast a je tam chlast, ktorý sa tam pridáva až na záver. To znamená, že nevyprchal. Čiže toto vie mať reálne, že 40% tieto veci. Oh. Akože píšu to, že je 6%, ale kámo. Že medvedia sladké čili, aké berne, čo ti šíbe, bracho, toto je extra. A každému som, myslím, dal ešte tak toho medvedia, nejaké čučorietky sportským. Medvedia túžba. Medvedia túžba, hej, jedno máte každý rovnaké a jedno máte... Čučorietky portské mám. Áno, áno, to je jam, medvedia túžba a potom máte každý niečo špeciálne. Ty máš, myslím, že... Slivky a diplomatika, áno, tebe som dával ten rumový. Čo ti šíbe, bracho. Ja už som pokazil záver. Bro, toto je fakt, ako je možné, krásne. Že ja pokazím všetko, čo je. Ale pekné balenie. Ďakujem ti, Gabko. Áno, oni sú, je to dosť drahé ad jedna, ale oni sa špecializujú, aby to bolo pekné, gentle jam a tak. No jasne. Že oni väčšinou majú firemných klientov. No, vyzerá to ako niečo, čo by som si mal namazať na tvár. Jasne. Do kroku. Ja som ich objavil na jednej firemke, kde mali prezentáciu. Tak som to poochutnával všetko. Firemky hovorím, sú na niečo dobré. No? Než vidíte, dajme, no, máte nejaké teraz tento rok firemky? Mám príbeh z poslednej. Ja mám strašne veľa príbehy, tak si zaklopím, že najlepšie príbehy. A ja nechcem byť že hrubý ani nič, ale mám. Nemusíš menovať klienta. Bol som pre Mapej. Okay. Lebo majú firemku a že proste, že Kubo, že si tvárou firmy, toto všetko, že musíme ťa zavolať. A... Najskôr som robil chrumkavého, že nemám čas a potom ma presvedčil Peťo, ten manažer a išiel som tam a všetko bolo v poriadku. Bola to dosť hrozná firmka, lebo ich bolo že 40, čiže vlastne neboli že žiadne smiechy. Uh-huh. Normálne smiechy neboli, bolo doslova, že tam sa pani, uh-huh. ale všetci boli len, že úsmev. Boli uh-huh. úsmevy, neboli uh-huh. smiechy. No a išiel som set o robotníkoch. Yeah. Ja, kvôli ním, doslova kvôli ním na nich ketrovaný. Na nich urobené. Ešte som to prešpikovával, že no nejako s vašou penou, reálne, že vymakáme sa. No a dostal som sa k tej časti, že no, a je tu niekto východňar? Mm-hmm. Všetci? Nie, doslova, že typek sa postavil, prišiel ku mne na mm-hmm. ako keby pódium a povedal, že ja som východňar. Čo? Máš problém? Pre všetkými, doslova, ale že 60 plus týpek. A čo bol najebný, alebo... Mm-hmm. Á, okej. Okay. Mega. A, ale, mega. Ale, hej. Vychrtlí, ale proste, že... Som povedal, že vidno. Taký proste, že kámo, strašne by ma tam, že zbil. Reálne, že bol to pán v rokoch, ktorý ale... Vidno, že robí s lopatou, nie hej, ty s mikrofónom. Jak starý ho prečíta, že Barbar Cohen. Vieš, čo myslím? Reálne proste, že väčší človek, ano, ktorý je len ano. Šlachovitý a takto ti zdvihne proste sa miešačku s tým, že no a väčšinou tuto skrývame chlast. No a typek došiel a presne takto, že akože reálne, že normálne kopačka mi do nohy, takto ma drgol, že ja som východnár, čo? Oh. Jo, no. Jak si to uhral? Vieš čo, že cez asi 4 fázy vlastne. Až no, že no, 4. Počúvajte, že chod si sadnúť. A tak sa otočil sa, išiel si sadnúť ku svojmu stolu vzadu. A ja, no, lebo viete, že ja som Slovák, ja sa bojím toho, čo mu nerozumiem. Typek sa otočil, okamžite došiel, že ty mi nerozumieš? A že normálne, že chytil mi, že jednou rukou mi chytil Mike a druhou ma, že drgol. A ako keby, že si chcel... To fakt? Jo. Jo. Ček, ale no... No. Zatiaľ podľa toho, čo popisuješ, tak ja ako inšpektor by som povedal, že máme tu dočinenia s koktom, ale... No hlavne by si ho mal niekto z tej firmy upratať, vieš. No, veď áno. Stalo sa všetko, ale akože... Zastrelili ho. Sme v polku toho. Mm-hmm. Týpek potom došiel, že z niečo a ja, že ešte si pamätám tú vec. Týpek nevie a teraz sa cítime kokt. Lebo týpek ináč bol starý a bol mega rozrušený, mm-hmm. ale robil toto. Že čo ty? Čo ty? A ja na plnú šajbu som zobral, naspäť som vytrhol ten mic, hovorím, že počúvaj, že sadne si ty môj plešatý žmurkajúci kamarát, lebo mm-hmm. bol plešatý mm-hmm. žmurkajúci. Bol chorý, nie? Brutálne, že videl som, že všetci ostatní hahahihi, mm-hmm. niektorí kolegovia, že u typka iba, že mm-hmm. okamžite, že na veľmi neúrodnú pôdu padol tento vtip. Priam na chodník. Jo. Týpek na mňa sa oboril a dal mi, že bombu do brucha. Doslova zobral pesť a ešte tak, že ukázal...
ale že malá sála, veľmi malá sála. Zobral pesť, ukázal a takto mi je do brucha s tým, že východňare! A ja iba, že... A typek, že dobrý. Chytil ma tak za pohľad kalma a pred ľuďmi, že zobral mi Mike, že zaťal brucho. Že zaťal. Videli ste, jak zaťal? No, vrátil mi naspäť Mike. Ja som povedal... A zás, ja. Lebo typek sa už otáčal a išiel naspäť ku stolu. A ty, že ja neprehrám tento súboj. Čiže... Ja som lužina, ty kok. Na plnú šajbu zobral som Mike a hovorím, že kámo, kebyže vieš, že teraz jak sa mi postavil. Týpek sa otočil a išiel mi takto rukou, že mi chytí, že kok, ako mi stojí. Tak reálne to už som odskočil, hovoril som, že kámo, že nejdeš ma tu chytať za guloč, že chod si sadnúť. No a ďalej som pokračoval set a zatiaľ som videl, ako z jednej strany miestnosti ten Peťo, čo ma bukoval, dobehol ku nemu, z druhej strany moderátorka večera z tej firmy dobehla ku nemu a reálne je bože. No a typek 20 minút potom ešte, čo som mal set, tak sedel a tak to bol na telefóne. A všetci ostatní super zábava, fakt, že reálne prvá firemka tento rok, kde reálne dal som si pol deci na bare s klientom a keď som odchádzal, tak že 20 minút predtým už som to vzdal a išiel som na teplý bufet a nabral som si jedlo. Čo každý z vás, čo ma pozná, vie, že... Nie. Neexistuje. Ja v živote nejem ani len, že chlebíček do piče pred klientom a v živote nemám nič iné v ruke ako minerálku pred klientom. Proste tak to je. Tak tu tak mi bolo dobre, lebo je to mape i každý ma tam poznal. Fakt, že ľudia, no. Sú to, že doslova tá firma, cítim sa, že veľmi som in v tej rodine ako keby. A oni sú rodina. Oni sú, že len slovenská pobočka, ich dokopy 50. A dokopy robia spolu 10. A ty 10. si akurát musel v rodine chytiť najebného strika. Takého. A to bola, že normálne, že halus. Mal si s ním ešte nejakú interakciu potom? Týpek mi, nie, vieš čo, myslel som si, že bude mať, skončil set. A oni to evidentne mali tak nastavené, že to boli že východňari, ktorí že išli naspäť domov. Ako náhle som skončil ja, tak dostali darčekovú taštičku a išli do auta vonku pred hotel. A ja si pamätám, že po sete išiel som na bar, tam som si dal to prvé pol deci s klientom a potom som išiel von a videl som akurát, ako tá celá partia z toho stolu východňarského sadli do auta a odchádzali preč. A hovoril mi ten typek, že hej, že oni sú na otočku. Čiže reálne tam boli okay. Na program, skončí program. No. Ideš do roboty zetra. Ale reálne typek mi dal, že napríklad, no to najhoršie, akože, čo bolo, si dovoliť, akože, je, že sorry, bomba ale... do brucha, na šupu, ale že ukázal kamo... ľuďom oveľa silnejšiu ruku, ako vidíte vy. Fakt, že robotnícku šlachovitú, že 60 rokov, miesi kokot, železo, používanú miesi železo ruku a jebol mi, že čo ja viem, ty poviem tak z 30% jeho sily do brucha, že či som ready. A potom ma pochválil, že mal zaťaté. Kebyže nemám, tak čo, že hodne tam šablu? Reálne, že no. A no chcel, je... chcel vyhrať nad tebou, no to bol robotnícky ľužba. No, preto bereme sa tie firemky toľko peniazy. No a toto je reálne, že hey, proste, lebo toto je môj firemkový príbeh z tohto roka, ktorý je že halúzny, lebo vlastne bolo to, že najlepšia zďaleka firemka, ktorú som mal, lebo som zostal hodinu po vystúpení, ešte tam sa rozprávať s ľuďmi, s ktorými že ich mám rád. Oproti tomu, že dojdeš na Beániu, povieš set a taxík ťa čaká minútu po sete vonku. Mm-hmm. Ale zároveň aj absolútne najhalúznejšia vec, lebo tento rok mi nikto neprišiel okrem tohto typka, že zobrať Mike. Že doslova dojde, ujebí ti Mike a povie, že... Toto sa mi ešte nestalo. Akože sa stáva často. Ja málo tých firemiek beriem. Veľmi často sa stáva. Taký, že... toto, tebe nie? Že ty začneš set a hovoríš niečo a potom sa postaví konkrétne väčšinou to bývajú. Nebude to tebou? Hej, môže byť. Že majitelia a ty to... Hatalovi, pamätáte si Hatalovi, keď zobrali že nejaký typek mikrofón? Ale to sa robí. Kde si na ja nechcem povedať, sa mi to nikdy nestalo, lebo sa mi to nikdy nestalo. Bol som s tebou, keď ale sa to stalo. Ale nesedím do Popradu. Bol som s tebou, keď sa to stalo. Ešte nás som šoferoval do nejakej drevenej dedinky na nejakom ski centre, či čo. A boli sme tam, typek tam mal 5 litrovú fľašu Jamesna, z ktorej čapoval. Áno, ale on mi nevzal mikrofón, on ma uvádzal a predstavil ma ako pána Luživčáka. Áno. Lebo som to mal na mikine.
Ale on sa to snažil moderovať, ale nezobral mi uprostred sa no, to mikrofón. No dobre, no ale akože ono, toto celkom sa častokrát deje, že ten... Zas je to jeden team building za rok a je to ten jeden majiteľ väčšinou. Áno. A je to ten ego trip, že reálne, keď je tá najväčšia super sranda, oni väčšinou fakt majú tendenciu vybehnúť, zobrať to, povedať tie svoje 3-4 vety, vyskúšať tie proste nič, ale všetci sa smejú, lebo still got it, still got hej, presne, akože ja zas toto na druhú stranu aj chápem. Ale toto konkrétne nebol, že žiadny riad, to bol proste len, že neviem, no obchodný predajca, vieš, robíš robíš fakt domy, robíš 50 rokov, ale popri tom, no vieš, celá tá vec. Typek bol, že to jediné, čo si pamätám, že vyzeral z Breaking Bad, ten plešatý vrah nájomný, alebo z nejakého Better Call Saul, nie. Ja, on, ja myslíš, oného Majka. Áno, Mike. Ináč, viete o tom, že ten herec, že vlastne, že on hral kedysi vonom Policajt z Beverly Hills, ano, Eddie Murphy, on tam hral toho typka, hej. No, ale... On sa strašne zmenil sa mu, že... No a tento typek vyzeral, že rovnako. Úplne to si pamätám, že som bol, že to je ten z toho Jukino seriálu. Presne taký ten špicatý nos, plešatý, ale... No... Vybaví všetko. Hej. Žilovatý. Jo. Tak toto je môj... Mm. Moje firemky. Tak ťažko už toto prekonať. Ale boli sme, s Makom sme boli v bowlingovom centre v Petržalke a tam týpek si nás, že objednali si nás, že pohoda, dáme stand-up a ja som hovoril, že Mako, že ty máš veľa firemiek, že či to nezačneš ty a takto. A bolo to, že nahnali tých ľudí tam ako do toho predu. A tam, predu. No tam akože, lebo že kde budeme dávať, lebo nemali svetlo ani, že majky aj nejak poriadne vyriešený zvuk, takže že mikrofón a že tak na bowlingovej dráhe som dával stand-up. Aj, ale a tí ľudia vlastne sedeli v tých, vieš, keď hráš bowling, tak v tých boxoch sedeli. Takže akože celkom funny a tam taký jeden pán, keď som dával, že celkom sa aj smiali, ten šéf sa smial najviac, ten bol asi spokojný a potom tam nejaký typek sedel tak vzadu a že celý čas, že iba takto pozeral sa na teba, že vieš v tej hlave, že I see what you did there, že okay, no, chápem, že toto mali vtipné, ale prepáč, že one. Dokončili sme ten set, akože celkom dobre to dopadlo, hej. Celkom dobre to dopadlo a sa mi páčilo, že on iba ten týpek tam prišiel potom na konci za mnou. Podľa mňa to bol nejaký radový zamestnanec, iba prišiel a tak podal mi ruku, že dobre to bolo. A išiel sa vyšťať. A že úplne taká, že v živote nevedel som, že stand-up, nevedeli, o čo ide. Veľa akože bolo tam, že 80 ľudí, 50 z nich v živote nevedelo, čo je to stand-up. Ja neznášam, keď si prekvapenie večera. To je také, že... To je peklo, hej. To rovno vieš, že je zlé, keď, že... Pán Živšák, ale príďte zadným vchodom, lebo vy ste prekvapenie. Hovorím, ja? Akože v ktorom vesmíre by som ja mal byť prekvapenie, hej. A vieš čo, je poľa mňa na základe, vieš na základe, čo si myslíš, že si prekvapenie, lebo raz niekto sa smial vo firme poľa mňa na liehovových svedkov a že ono, že to bude dobrý nápad. Teraz som bol takto, že v Novákoch a tam, že pre 250 ľudí firemka, hej. To už je dobré publikum. Kultúrny dom. Áno. Štatisticky už sa... Ale počuj, hlavná veľká sala, ľudia sedeli, že po bokoch a takto, pre tebou 70 metrov nikto, lebo tanečný parket. A v tej hlavnej sale, kde bolo to veľké pódium, kde ja som vystupoval, tam sedel iba manažment. A potom boli také, že veľké dvere, štvoro otvorených, tam bola druhá miestnosť. A tam sedeli tí, čo robia v tej firme za pásom. Plebs, hej. A tí ma videli cez tie dvere. Čiže ty vlastne, tam, kde potrebuješ diváka, máš 70 metrov nikoho a tí, ktorí by ťa reálne mali počúvať, sedia v druhej miestnosti. Oh, to je šitný setup. Veľmi to bolo strašné. Tak vieš čo, ja kedy si bolo, keď ono... Bola sranda, fungovalo to, akože okej, okay, ale setup bol... Ale pomenoval si to, hej. Ja kedy si... Hej. A je to veľmi divné. Ja kedysi No Spirit, keď pamätáte si, keď bolo, že dole bol fajčiar. Áno. A že niektorí ľudia sedeli dole, že vlastne my sme hore vystupovali. Áno. A oni dole vlastne pozerali obrazovku iba, že to mohlo byť funny, ale... A teraz som bol vystupovať v hoteli Apollo. Výborná polovnícka reštaurácia. Áno, a kam že... Je len tam, na Brusniciach. Apollo Hotel na Dulaku. Tak tá veľká stavba. Áno. Tak na druhom poschodí má starú polovnícku reštauráciu. OK.
Extrémne hej, starú. Máš tam reálne, že Hotel hej. Devin level starú. Uh-huh. Áno. Tak chlapci v tých koš... Jak Hatala. Každý časník vyzerá jak Hatala. Hej. Traky. Rozumiem. Kožené, tri knihy napísané. A prišiel som tam, že idem vystupovať. Ja som, ešte som tak prezieravo som napísal, že babe, že budete to mať mikrofón? Že hej, vybavíme. A prišiel som tam a pozrám, že tá reštika, že to je 100 metrov. Uh-huh. A tam sú stoly, hej, a že nejaké podiumy, tak to, no dneska to boli nejakí tipci, že prezentovať produkty a že tu boli vpredu, že to bolo dobré a že to nebude dobré. Musím sa dostať k tým ľuďom nejak bližšie, že na bare je asi blbosť byť, a tuto sú vlastne predo mnou one, tak som sa, že pri tomto kávovare to dám. A mikrofón išiel, že vypadával mikrofón kam, a mikrofón bolo tak, že akože keď začala ona rozprávať, tak to bolo, že odozvený. Mm-hmm. Že povie, že dobrý večer. Mm-hmm. No a jasné, takto. Lebo to mali na ten reštaurantský zvuk, že hrajú radio. A kámo, a bolo to tak, že no dobre, no tak nejak to dáme a začal som dávať, že stand-up a kámo, tri joky vždycky na punchline mi odišiel mikrofón. Že to bolo úplne, že... A zas pozor, že tí ľudia pozor, aj prišli ale bližšie. Aj tu treba povedať, nešiel si obyčajný set, ale mal si dohodnutú pol hodinu. 30 minút, hej. 30 minút som išiel, mal ísť. A začiatok bol taký, že no a vtedy som, viete, no... Hej, a nič, že nepočuli. A potom, predo mnou sedeli nejaké, že ak to je staršie, že pani a povedali, že... už keď to tretíkrát vypadalo, že choďte bez mikrofónu, my vás rozumieme. A že, ale ja musím mať psychicky len mikrofón v ruke. A už bežal nejaký čašník, baterka je chyba, že nie, baterky, dajte, dal som si ich do vrecka, že OK, tak jem bez mikrofónu, vypnite mikrofón, vypol som. A išiel ale som. Zostal si mať mikrofón. Áno. S tým som ostal, hej, že mikrofón som mal. Máš to ako rekvizit, si tým naučený robiť, skrátka. Presne tak, že kam už máš naučené niečo veci, ako že 30 minút a išiel som a nakoniec, že to bolo že celkom fajn, že fakt sa smiali, že bolo to príjemné, ale že boli tam fakt, že kapacity a bola tam kategória 25 rokov až 70. A že bolo to fajn, že a dokonca tam, že nejaká Simonkina kamoška bola, ktorá že písala, že bol tu dneska, že je tvoj Teodor a že bolo fakt, že výborný. A že čo ti je, že to bolo úžasné. Oh. A ešte pred každým týmto oným a ešte ženská, že dáte si nejaký drink a ja, že a tak viete čo, asi by som nemal ako profesionál a že a nejakú whisky si nedáte a že a tak James na jedného by som si dal, že rovno dvojitého vám dám a že jo. A dal som tam kokos, že one, čo? Čo? Otvorte si. Ale veď otvorili sme to smrdite jak svinia. A že one, a dal som, že naozaj, a bojím sa, že vám to exploduje. Veľmi príjemná firemka nakoniec to bolo, ale len som akože kričal do oného, do mikrofónu a takto som išiel, ale že pri bufetoch, akože jeden jediný týpek tam došiel, že nakladať si pri tom bufete veci a ešte tam ten prezident toho celého, čo tam bol, tak, že kto je tu prezident a takto, a týpek, že celý čas, že ani ma nepočúval, sa tam s týpkom rozprával, ženská, že toto je prezident, a že vy ste prezident tohto, že celého, ja tu dneska som anonymne. A rozprával sa ďalej, a mama chvíľa. Ale že tí ostatní ľudia, bolo to fajn celkom. Boli tam nejaké staršie pani, a keď som rozprával nejaký sedo o tom, ako Damko išiel kakať a ako smrdie detské hovna, tak to už úplne nezobralo. Bolo, že úplne zrozená. Bolo vidno, ako sa že celkom bavila a zrazu, že... To není dobrý look na firmke. Kámo, dala presne ten look, že... Ale potom som to opäť vrátil a opäť, že sa smiala. Kámo, že bol to celkom boj. Ale že bolo to funny, že dve firmky tento oný rok som mal a že je super. Na rozdiel Simonky, ktorá má, že koľko, že 12 alebo 15 firmiek. Neporovnávaš. Ne, ešte 3. Nie, on hovorím, že... Nie, ale nie, že stačia mi, že... Hovorím, že stačia... Simonka tu nesedí. Áno, len chcel som povedať, že stačia mi tieto dva zažitky. Už sú to aj tvoje peniaze. Už sú to aj moje peniaze, Kubko. Toto ináč ja tak nechápem. Ty si kúpko. Robím srandu. Nie, ale nie, nerobíš si. Ani Juka si nerobí. No nie, lebo a je to si fakt. Si myslíš, že prídem ku Simonke, že daj mi, však ja zarábam dosť na to, ale nepotrebujem jej peniaze vôbec. Nie, nie, ale celkovo tá bezpodiel... Vieš, čo myslím? Ja absolútne nechápem túto záležitosť manželstva, čo sa týka hlavne finančného... Čo? Nie. Ty urobíš zmluvu, ale my stále sme samostatní ľudia, mňa... ktorí si určujú vlastný finančný osud samostatne. Podľa mňa je to aj kvôli oným, kvôli dedeniu a týmto veciam, že to sa to tak volá celé, že aby ja to... Ja to hrozne nemám rád. A Juka, ona to miluje používať. Tento štát je tak naše, nastavený. A ja, že to není naše kur...
tento štát je tak nastavený, že naše ako náhle ste rodina, tak je to vaše. Jo, je. No, veš, naše auto. Nosíš to tam nie... sedačky Arturové, nosíš no, tam dobre, one, áno, nosíš tam stále všetko. Júka môže šoferovať. Ale auto. Reálne tá kúpna zmluva není, že XYZ predáva auto rodine Lužinovej. Mm. Som tam ja, ne, akože... Vieš, ja dobre, a, dva dobre, roky makám dobre, ale, a robím pokotiny, okay, aby som mal... No, dobre, Kubo, a kebyže sa ti stane nehoda, že zomrieš? Mám šialene dobrú životnú poistku. To znamená, že Ilka, Ilka dostane peniaze a nedostane peniaze. Ja ty môžem mať šialene dobrú životnú poistku pri každý tvojom životnom dobrú... štýle. Pokiaľ najlepšie by bolo pre Ilku... Vieš, keď to vyplňuješ, všetci chcú, aby si im platil mesačne, majú úplne piť, že aký život žiješ. Akože veľakrát je to tak. A najideálnejšie by bolo, keby že zomriem pri autonehode, ktorú zapríčiní niekto iný, vtedy dostane Ilka, že 700 tisíc, alebo koľko? Reálne, že insanely veľa. To sa oplatí. V tomto špeciálnom prípade. Aby ona nezapríčinila, vieš to nie. Však keď prišla pani vypisovať... No a v prípade tomto a tomto aj ukážem. Hm? Takže jej ukáže. To si zapíšem ešte aj na tento špeciálny papierik. Na ten, čo zhorí, keď ho dáš do paličky. Ináč aj no, Frank? Ideme to vyskúšať? Poďme. Poďme, tým vlastne ukončíme epizódu, lebo však musíme aj ísť pomaličky. Aj rýchlo by som no, mohol. No tak ale, dobre, ale musíme potom robiť... Namiesto šampanského strelíme dneska z paličky, lebo ja nemôžem piť. Nesľubuj. Vás by bublinky už dojebali oboch. Hej, ja nemôžem určite. Nie, bublinky nechcem, ani, mne to ani nechutí. 7x4 cm má ten papierik, hej? 12. Vidíš? 7x4 je strašne veľa. Baj oko. To tam nezmestíš. No to... Preto som to ja zložil na 7x2. Ty si to nezložil, ty si to ušúlal jak filter do špeka. Frank, ale daj zahrievať paličku. Zapni ju. Nie, nie, to zamyslím. Nie, spíš sa? Musíš dať on. Ja by som... Tesne predtým, ako to použiješ, použiješ a v návode je okamžite off. Oh. Hm. Toto je... Koľko sa ešte musíme naučiť okúplať? Ak by mali bizardi takéto paličky, tak Harry Potter nemá, že 7 kníh, ale 700 kníh. To bola storočná vojna, vieš, lebo keď nabíješ paličku, jak tie pušky je 4 minúty. A vtedy som tam videl a začal som jak nabíjať mušketa, paličku. Reálne mušketa. Hey, na to, aby ty si mohol Avada Kedavra, musíš mať typka, čo ti drží. Ďalšieho typka vzadu, ktorý robí prach. Reálne to je, že celá brigáda ľudí. Franky to fakt práve nabil, jak mušketu, ty kokos, naštopkal tam ten papier, jak do husy. Nemieriť na seba, nemieriť na nikoho iného, prosím. Mieriť na zem. Ďalej, lebo som to tam naštopkal, že možno to dôjde vo mnoho. Júka, možno, že nebude. Už som ti zaplatil to, čo si to objednával? Hej. No, už si piť. To môžeš pokaziť za svoje. Chyba, hej, no. Už je to jedno. Tak ale to ja nejdem, akože... Hej, nemier na si na tvár, ty vole. Ešte píšu, že to môžeš pozerať do vnútra, sa môžeš pozerať iba cez zrkadlo. Dám to on. To je blbou vzdorné. To potom je... sa pozriem. Predpokladám, že mainly trh je Amerika. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Už teraz nestíhame. 1. Šťastný nový rok! Ale na kedare! Oh! No! Hey! Ja som najmocnejší na svete momentálne. Ináč, hej. Trošku sa ťa aj bojím. Mocnejší, jak absint. Strop. Čo zadymilo? Nehorí nič? Dobre. Kubo Stroh. A nikdy si nevidel Dumbledora, takže... Ináč, hej, no prečo neflexia? Preto, lebo sa nemáš ty mieriť na seba, vieš. Alebo že pán profesor, on nebo že... Nerad vás ruším, on že viem. Ale funguje. Ale kámo, to je úžasné, že to funguje. Poď šprtať pomedzi zuby. Lebo vieš, veľa reklam máš takých, že to funguje, takéto pičný, ale... Podľa mňa to bude fungovať tak týždeň. Viac o to nechcem. Hej, vesne. Stačí, keď to bude fungovať do Silvestra. Raz ohúriť Ivanu, dvakrát vystrašiť Artura. S tým, že nemôžeš. Nemôžem. Nemôžeš! A rozjeb ho po miestnosti. Nice. Tak všetko najlepšie do nového roka. Roku 2024. Priateľi, áno, áno. Ďakujem, Koloni, za pozvanie. 24, opäť. Hej. Ďakujeme aj my, to, že si prišiel opäť. Ja, super, ja už ako mladoženích. Tak... Mladoženích. Už sa inak pozerám na život. Mladoženích? Mladoženích. To je vec, ktorá funguje mladoženích. Není. Je to tak? Už si manžel. Už si mladomanžel. Manžel. Ani nie mlado.
Už si nemôžeš. Manžel, to je pravda. Vlado manžel je, že 19 až 25. Teraz si manžel. Staromanžel. Hej, nechcem byť koko. Ale staromanžel. Staroženich. Poďme. Poďme chlastať, je Silvester. Úúú, nový rok vlastne, že? Zdravo, ty ideš na firemku, nelej. Idem do Fofra, do kuru. Najlepšie bolo, že pani mi poslala, že a veľmi dobre by bolo, keby ste aspoň spomenuli každú z našich firiem, ktorá tam bude, a teraz zoznam, že Aqua City Poprad, Aqua City Hotel. Nemusíš ich tu spomenúť. Ten hotel, tam ten hotel. Odtiaľ to ešte, a ešte naši partneri z HK Poprad. Hovorím, ty kokos, čo ti pečeš. Spomeň Arného Krotáka a vyhral si. To je iba Patrika Svitanu. To je tiež taký oný. Tak Arne už za nich nehrá, vieš, ale Patrik. Tak ale Arne Krotak koľko do 43? Ty alebo tomu ver, tomu ver, ten jak Jagr. No až na to, že Jagr má 50 a hra stále. No, dobre, lesky, tak čaute. Ahojte. Majte sa dobre. Ďakujem a za krásne darčeky. Áno, aj Frank. A ja, Frank, ďakujem ti. Vyhral dnes. Gabko, ďakujeme veľmi za darčeky. Kupko, ja viem, že chceš. Ja by som chcel podakovať sebe za darčeky, ktoré jaký jak si neváži tú kanvicu. To kanvica! Reálne. Budeš lepšie vyzerať pred hostiami. Ja chcem práčku na budúci rok. Ja chcem normálne práčku. A vieš čo? Tu, do štúdia. Jo, donesiem ti ju. Na Frankové peniaze. Jo. Na aplikáciu. QR kód Frank načíta a je tam. Ahojte. Šťastný nový rok. Presne tak. A tam je druhá nálož. Avada Kedavra!